Téma je upretána. Dnes budeme hovoriť o šiestom majstrovi sveta Michailovi Veselíčovi Botvinnikovi. No, je to vlastne prvý povojnový majster sveta. Narodil sa v roku 1911. Zomrel, myslím, v roku 1996, čiže akože prežil dlhý a plodný život v jeho prípade, to nie je fráza. Lebo dokázal toho hodne, najmä za šachovníkov teda. Jako bol mnohonásobný majster sveta, pretože titul obhajoval vo viacerých zápasoch. Niektoré aj prehral počas Botvinnikovej éry, teda bola tá klauzula odvetného zápasu, ktorú boli majstri sveta len rok. To neznamená, že boli, ako, že boli to bezvýznamní šachisti alebo šachisti, o ktorých netreba hovoriť alebo niečo také. Predsa len porazili Botvinnika a Botvinnik to bola epocha v šachu, monument, doslova. On, priznám sa, že takto, akože ľudský mne osobne nie je veľmi sympatický. Ja som čítal aj jeho biografiu, volá sa K dosiahnutiu cieľa v originále, čiže K dosiahnutiu cieľa. A vidno z toho také, on bol veľce cieľavedomý človek a schopný všetkého a išiel aj cez mŕtvoľu proste za svojimi cieľmi. Ako vidno to aj z jeho vlastných slov a to, čo sme spomínali na neho súčasníci a tak, no, ako ľudský nebol asi veľmi príjemný. Ako on bol taký trošku taký tank v ľudskej podobe, teda proste nesol odpor, kdokoľvek sa mu postavil do cesty, tak sa ho pokusil prevalcovať. Robil to pravda väčšinou na tej šachovnici. Ale nie len to. On bol v podstate po tej víťazstve oktobrovej revolúcie a tak ďalej, už v tých 20. rokoch, keď už teda tí najtvrdší oponenti boli vyvraždení a ľudia boli zblbnutí a spacifikovaní, tak sa rozhodli, že šachy je to vhodné médium, ktorým ukážu, že mladý sovietský štát je na tom dobré a že je to proste štát, kde ľudia sú schopní veľkých činov. No a tým médium konkrétne v tomto prípade bol Botvinnik. Botvinnik sa narodil síce ešte pred revolúciou, no ale len tesne, ako on bol malý chlapec vlastne vtedy, keď sa uskutočnila revolúcia. Čiže bol akože dieťa tej doby toho budovania socializmu, tej medzivojnovej doby, stalinskej, v počiatku leninskej, potom teda stalinskej, leninskej, len krátší čas. A šachy boli veľmi politická vec v Sovietskom zväze vtedy. No, on dostal všemožnú podporu a dokázal ju teda využiť. Niekedy možno aj na úkor ľudí, čo mali tiež talent, čo mali tiež silu, ale Botvinnik bol výnimočný v tom, že teda skutočne bol aj dôsledný a bol veľce pracovitý. On ako, povedzme, ľudia, čo boli jeho konkurenti v tom čase, dajme tomu Keres, neskôr teda to boli Smyslov, povedzme ten Tal, ale to už bolo v tom povojnovom období. S Keresom, pravda, ešte súperil aj pred vojnou, tak dokázal využiť to svoje postavenie také, že on bol vlastne favoritom, tej vrchušky a tej nomenklatúry ako ruskej, alebo sovietskej teda. No. Čo by som ešte povedal vlastne o ňom také, no. Prvýkrát sa stretol s Capablancom, on hral teda s vlastne všetkými majstrami sveta tiež, s výnimkou Steinitza, ktorého nezažil samozrejme. No a potom tak asi predpokladám, že nehral s Kasparovom a myslím, že nehral ani priamo s Karpovom nejakú partiu, ale ako so všetkými dovtedy hral a myslím, že všetkých aj porazil. No neviem, jak je to s Laskerom, si pamätám si nejaké remízy. Capablancu porazil v jednej krásnej partii, tu si možno aj môžeme ukázať. Aviechina porazil tiež z tých predvojnových turnajov, porazil ho v 38. v tom turnaji Avro, v tom slávnom turnaji, kde už vlastne Aviechin bol sice vtedy ešte majster sveta, ale už bolo jasné, že tá mladá vlna, čo prichádza, Keres, Fajn, Botvinnik, že už sú minimálne rovnocenní súperi, alebo už sú veľmi nebezpeční konkurenti. No a potom teda došlo k takej situácii, no počas vojny
On pravda bol niekde hlboko v zázemí a hral šachy, hral, tam sa hralo pomerne silné sovietské turnaje sa hrali ako na území, ktoré Nemci nezabrali samozrejme a jeho neposlali na frontu s Flintom. Mnohí takí, akože menej, mnohí aj slabší povedzme šachisti bojovali proti nacistom a aj zahynuli počas vojny. Ako boli rôzne osudy, boli ľudia, čo aj zahynuli počas blokády Leningradu. On zrovna teda, Botvinnik je Leningradčan, Botvinnik sa narodil ako v Peterburgu a potom teda sa potrebnalo na Leningrad, teraz sa v Peterburgu. No, tak, ale Botvinnik nie teda, Botvinnik smyslov, Bondarevský, Boleslavský, títo všetci ľudia ako súperili spolu počas tých 40 rokov, aj sa hrali sa pre boli Sovietského zväzu. No práve s jedným takým, Botvinnik mal už za sebou nejaké tie zlaté medaile z tých sovietských preborov z mierových spiastí. No, pravda, nie úplne presvedčivo, hral potom aj jeden zápas o titul absolútneho majstra sovietského zväzu. To si nemám zablokované hlave, som to počúvam nejaké hlúposti, to čo si pýta. Hral aj zápas s Grigoriom Levenfishom, čo bol majster staršej generácie a ten sa mu nepodarilo vyhrať. Ako ten zápas skončil nerozhodne po veľkom boji, hoci Botvinnik viedol aj o dva body, ale tak Levenfish bol bojovný šachista a v tom zápase teda ukázal svoju silu ako Botvinnikovi. Botvinnik hoci bol favoritom už vtedy, už bol dvojnásobný majster sovietského zväzu a ten Levenfish bol, myslím, úradujúcim majstrom, tak ako Botvinnik. Vždycky aj sa hovorí, čo neviem, čo o ňom viete, ale on, ako v tom čase to ešte šlo, on sa venoval elektrotechnike, ako civilným povolaním. Nedá sa povedať, že by nebol profesionál, samozrejme, venoval sa predovšetkým šachu, však bol mnohonásobný majster sveta. Ale mal aj titul kandidáta vied a ako na záver, keď už prestal hrávať šachy, tak sa venoval sa vývoju šachových počítačov a takýmto veciam, čiže aj po tej odbornej stránke určite bol svojím spôsobom na výške. Ako. A aj vtedy, keď vyhral dvakrát ten prebor Sovietského zväzu v začiatkom 30. rokov, no tak potom sa odmlčal, ako robil dizertáciu alebo niečo také. A myslím, že jeden alebo dva prebory sa uskutočnili bez neho. Jednoducho. Jeho potom aj vyslali, išiel myslím, to bola vždy veľká udalosť, keď niekto opustil teda ten Sovietský zväz a poslal ho na západ, na turnaj. Na prvý turnaj mám pocit, že šiel do Nottinghamu, to bolo tiež niekedy v 30. rokoch a tam to nebolo nič moc. Skončil okolo 5. miesta a kultúrny šok samozrejme. Došiel na západ, ja som to videl o 50 rokov neskôr, keď došiel sovietský junior, prvýkrát došiel na západ na juniorský turnaj, ako videl v holandskom majstrovstvách sveta, videl tie obchody, videl tie večer tie rozsvietené ulice a tie červené svetielka v tých okienkách s tými prostitútkami. No tak to bol pre nich zážitok ako, a neboli schopní sa sústrediť na šachy. Tak možno toto bolo aj akože ten prvý neúspech toho Botvinnika, relatívny neúspech po Nottinghame, možno aj pripísať tomuto. No. Určite to bolo niečo na hony vzdialené tej sovietskej realite v tých dní. Proste so Stalinom a s čistkami a s tým, čo sa tak nejak pošuškávalo a všetci to vedeli, ale nemohli to nahlas povedať. No ako, neviem si to predstaviť, ale musela to byť asi dosť ťažká doba. Teda. A ja ho nechcem teda ospravedlňovať, ja som hovoril, akože ľudský mi je nesympatický a tak. No on bol produkt tejto svojej doby. Tejto doby proste, kde ako človek, ja neviem, večer mal suseda a ráno sa obzrel a sused už nebol nikde a potom sa dozvedel, že ho zobrali na 10 rokov na Sibír a že tam zahynul a podobne, kde, ja neviem, bratia sa navzájom udávali a tak, no. Ako, viem, že asi to tak, veľmi by ho to nemalo ospravedlňovať, ale akože, aby bolo možné pochopiť, povedzme, niektoré veci, čo on robieval a tak, no, akým spôsobom, povedzme, aj proti konkurentom vystupoval a to všetko vyplývalo z toho, že v tom stalinskom Rusku sa neúspech sa trestal dosť prísne. Čiže on v podstate aj po tom Nottinghame, ako on musel nejakým spôsobom oprávniť to, že je ten vyvolený, že bude ten, ktorý niekedy bude hrať ten zápas o majstra sveta, prípadne s Aliechinom alebo s niekým iným, ako je to vyvinie situácia,
Na chvíľu bol majster sveta Eive, o tom sme hovorili minule, 35 až 47. No, vtedy ešte Botvinnik teda ešte sa len rozbiehal, ešte nemal tie ambície majstra sveta, ale už v 38. hral ten super turnaj v tom Holandsku, ten to Avro, čo sa hralo po rôznych mestách, Amsterdam a tak ďalej. Tak tam už skončil vlastne za víťazmi, za Keresom a Fajnom, myslím, bol voda za nimi, hádam. A už bolo jasné teda, že patrí do svetovej špičky. No, počas tej vojny šachový život v Európe prebiehal na tých okupovaných územiach, tam bol Aliechim, pravda, to sme aj spomínali možná, že tie nacistické články, čo napísal Aliechim o árijskom šachu a tak ďalej a tak ďalej. Nejaký čas tam bol aj Keres. Keres mal potom aj vlastne taký problém, že on sa v podstate sa vrátil sa do Estónska a bol na ňom taký bilak, ako že bol kolaborant s nacistami. No, nie je celkom jasné, že, no tomu sa dostanem, to poviem ešte potom teda. Situácia sa vyvinula tak, že po skončení druhej svetovej vojny bol stále majstrom sveta Aliechim a Botvinnik mu poslal výzvu na zápas. Na zápas o titul majstra sveta. Ten zápas sa neuskutočnil, lebo v 46. roku Aliechim umrel. Aliechim umrel teda neporazený a teraz bol treba sa rozhodnúť, že akým spôsobom ďalej sa bude bojovať o majstra sveta. No, boli také názory, že prehlásia za majstra sveta Eiveho. Však Eive bol jediný vlastne žijúci, Capoblanca a Lasker umreli počas vojny tiež, Eive bol jediný žijúci ich majster sveta a že teda potom sa vytvorí nejaký systém, že budú ľudia, už sa do toho montovala FIDE, už bolo jasné, že to nebude tak, jak boli predtým majstri sveta, že si povedal, no, ty budeš so mňou hrať. Ty máš lepší celý čas, ale dobre, tak ty si na rade teda, takže už majster sveta to nebude diktovať, že ako bude tá šachová federácia, že bude mať väčšie slovo v tomto. No nakoniec teda aj hlasmi do tej FIDE vstúpili aj Sovieti, nakoniec aj hlasom Sovietov sa rozhodlo, že sa uskutoční vlastne taký turnajový zápas, alebo mač turnír, oni to nazývajú, čiže zápas o turnaj o majstra sveta. Mali to hrať šiesti šachisti. No, bol to v 48. roku, mali hrať šiesti, Botvinnik, Smyslov, Keres, Reševský, Eive a Fajn, ktorý vlastne delil prvé miesto s Keresom v tom Avro turnaji v 38. Fajn sa vzdal účasti. Fajn sa vzdal účasti, on už v tom čase, ako moc, on počas vojny ani šachy už moc nehrával, už sa sústredil na svoju kariéru, on bol potom veľmi úspešný psychiatr či psychológ, nie som si celkom istý. A už prakticky vážne šachy nehral ani nejaké prebory Spojených štátov, potom ani nič také. Je možno polemizovať o tom, že miesto toho Fajna by sa tam možno hodil Najdor, ktorý v tom čase hral veľmi dobre. Ešte vlastne tomu napomohlo to, že bol jeden veľký turnaj, prvý povojnový veľký turnaj bol v 46. v Groningene. A v tomto veľkom turnaji Botvinnik vyhral. Tam bol veľké preteky o prvé miesto, boli medzi ním a Eivem. Ako úplne sa tak preťahovali, raz bol jeden vpredu, raz bol druhý vpredu. Skončilo to trošku tak, jak vládi turnaj kandidátov v Londýne. Ako pred posledným kolom viedol Botvinnik o pol boda, prehral s Najdorfom, a Eive prehral tiež s Kotovom. Čiže teda Botvinnik nakoniec turnaj vyhral a tým sa aj čiastočne otvorili. Kebyže vyhrá napríklad Eive s nejakým dvojbodovým náskokom, tak určite by sa ťažšie neskôr presadzovalo to, že má byť tento zápas tých piatich. No, tak to bola k tomu otvorená cesta. Bolo to také hlúpe trošku, lebo vždycky mali jeden voľno. Teda bolo ich 5, hrali sa dve partie, jeden divákoval a hrali každý s každým hrali po 5 partií. Ten turnaj bol vlastne rozdelený na dve polovice, dve kola, čiže v podstate prvých 8 kôl sa uskutočnilo v Hágu, v Holandsku. A potom účastníci precestovali do Moskvy. Záver bol v Moskve, teda posledné 3x4. Nie, ja to hovorím samozrejme zle, lebo tam vždycky bolo 5 kôl v rámci toho jedného tohto, lebo jeden pauzoval. Čiže ako prvých 10 kôl bolo v Holandsku, nasledujúcich 15 kôl bolo v Moskve. No, medzi tým precestovali, no v tom čase sa ešte nelietalo, ešte neboli nejaké medzinárodné lety, tak išli vlakom, nejakou severnou líniou, niekde sa ten Brest-Litovsk a tak ďalej. No, historka. Medzi tým vlastne
EIVE mu, kde si na hraniciach, sovietskí colníci mu zobrali mu nejakú šachovú prípravu, že blablabla, že to sú všetko nejaké špionské papiere a tak ďalej, že to musia skonfiškovať, že to je ohrozenie mladého sovietského štátu. Potom sa to vysvetlilo. No. Tú prípravu mu vrátil sám osobne Botvinnik a EIVE bol celý šťastný. Čiže ako veľmi dobre asi vedeli, o čo ide, a Botvinnik si pozrel vlastne prípravu. No. Tak, ako, keď toto nie je svinstvo, tak už nič. No, ale v tom čase EIVE, úprimne povedané, EIVE skončil jednoznačne posledný v tom turnaji piatich a už vlastne nekonkuroval o titul majstra sveta. Možným konkurentom mohol byť Keres, a to som práve chcel povedať, akože ten Keres vlastne v tom čase už bol znovu, už bola mierová doba, už bol znovu v Sovietskom sveze, ale bol taký sledovaný tým KGB a mali ho za kolaboranta, teraz nevedeli, či majú voči nemu nejaké represie robiť. On prehral z tých piatich partí, prehral s Botvinnikom 4. Prehral prvé 4, aj dve partie bielými, takou dosť netypicky slabou hrou. Potom, keď už Botvinnik bol majster sveta, tak tej poslednej partii, ktorá už nerozhodovala o ničom, tak ho porazil. Botvinnik v tom turnaji prehral dve partie. Prehral jednu s Reševským bielými a poslednú s Keresom čiernymi, ako v čase, keď už to nemohlo zmeniť vlastne nič na poradí. Keresovi sa nepodarilo vybojovať v tom turnaji ani druhé miesto, delil tretie, štvrté miesto s Reševským, druhý bol Svislov, ktorý sa potom neskôr sa stal vlastne hlavným konkurentom Botvinnika v boji o titul majstra sveta. Čiže Botvinnik bol majster sveta, to je, píše sa rok 48, teda Keres, bohuje ako to bolo, v tej poslednej partii vraj ponúkal Botvinnik remízu a že vraj Keres, ktorý bol distingovaný gentleman, mu hrozne hrubo vynadali ako za tú ponuku remízy a potom ho aj porazil. Partia bola ostra, nejasná, ale ako zvládol to lepšie Keres. Potom ho sem tam aj toho Botvinnika porazil, ale celkovo sa mu s ním hralo ťažko s tým Botvinnikom Keresovi. On vlastne, Keres bol, ako vždycky hovoril, že ten korunný princ. On veľmi veľa hral aj tých turnajov kandidátov. Párkrát, vždycky sa pohyboval niekde vpredu. K zápasu o majstra sveta sa nikdy nedostal. Mal smolu trošku, no vždycky tam bol tam ten Smyslov. Potom teda už Smyslov už nebol až tak, potom konkuroval s ním, potom vlastne bol hlavným konkurentom Tala na Blede v roku 1959. No ale Tal bol vtedy mu všetky hviezdy mu svietili na cestu Talovi, ako ten sa vyloženejší, ako kometa proste za tým titulom a aj predbehol toho Keresa v tom kandidátskom turnaji. Ešte hral kandidátsky turnaj dokonca, keď Petrosian sa dostal k zápasu s Botvinnikom. Bronštajn bol úplne prvý vlastne, už keď bol Botvinnik majster sveta, a potom sa zase odmlčal. 48 majster sveta a potom 2-3 roky sa zase venoval akože tej vedeckej dráhe. Prišiel na zápas s Bronštajnom, ktorý v podstate vyhral vlastne prvý turnaj kandidátov. No, ešte ani to nie je celkom pravda, delil prvé miesto s Boleslavským. To bolo tak, že dve kola dokonca Boleslavský mal bodový náskok a potom tak nejako s čiernymi remizoval, dobre, ten ho znížil ten náskok na pol boda. V poslednom kole dal bielým veľmi rýchlo za remizu so Štalbergom, ktorý bol kdesi na poslednom mieste a Bronštajn vyhral s Keresom. Čo tak vôbec nebol samozrejme, ako Keres v tom čase teda skutočne bol fakt jeden z najlepších hráčov sveta, no prevalcoval nejakým takým polokorektným útokom. A hrali najprv zápas Boleslavský s Bronštajnom. No, oni potom mali aj úzke vzťahy, myslím, že Bronštajn si zobral Boleslavského dceru za manželku a tak, no. Že ten zápas v predĺžení vyhral Bronštajn a dostal sa k zápasu s Botvinnikom. Nejak tak ten Boleslavský bol silný šachista, ale možno tak vnútorne cítil, že možno není o čo stať, že proti Botvinnikovi nemá šancu. A Bronštajn tú šancu mal, podľa mňa. To bol veľmi tesný, veľmi napínavý zápas, ktorý hrali v tom 51. Skončil 12-12. No vtedy tie pravidlá boli také, teda dnes to nie je. No hrával sa väčšinou na 24 partii, dnes sa hrá iba na tých 12. A majster sveta v prípade remízy si udržal titul. Nehrali sa žiadne Rapidy, nehrali sa žiadne Armagedony, nehrali sa Blicky.
netočila sa ruleta, také sme zažili teda v kandidátskych zápasoch, to bolo, nebolo to teda zápasov majstra sveta, ale jednoducho majster sveta mal to privilegium, že si mohol dovoliť remizovať. To koniec koncov mal ešte aj Kasparov, ktorý v 87. remizoval 12-12 s Karpovom a udržal si titul majstra sveta. Zrušili to, ani neviem kedy, tieto, v podstate ešte posledný zápas, ktorý sa takto hral, bol zápas Kramník-Léko, kde teda Kramník vyhral poslednú partiu, vyrovnal myslím na 7-7, to bolo tam na 14 partii a tým pádom akoby udržal titul majstra sveta, potom hral ten slavný zápas s Topalovom a to porazil a potom hral s Anandom a s tým prehral a tak ďalej a už potom ten titul bol. Tak a v tomto zápase ešte vlastne tri partie pred koncom viedol, alebo dve partie pred koncom viedol Bronštajn obod. Hral predposlednú partiu, hral čiernymi, no tak potreboval samozrejme vyhrať Botvinnik. A partia prebiehala tak, že mal takú nejakú miernu prevahu Botvinnik tými bielými, ako získal nejakú drobnú výhodu. No a snažil sa ho ináč, zo pár partií práve vyhral v tom zápase v koncovkách. Vyhral tak, že povedzme ten Bronštajn nedôsledne preanalyzoval nejakú koncovku a remizové pozície prehral, respektíve aj nejaké vyhraté pozície nedotiahol do konca a podobne. No čiže on sa ho snažil aj v takej tej vyrovnanej symetrickej pozícii, mal dvojicu strelcov proti teda jazdcovi strelcovi, tak snažil sa ho prehrať. Potom teda ten Bronštajn jeden moment sa rozhodol získať pešiaka, ale za cenu, že toho zostávajúceho strelca vymení za jazdca, to znamená, že vlastne ostal s dvoma strelcami proti dvom jazdcom. No a to nebola moc dobrá operácia. Jako tá dvojica strelcov bola veľmi silná a už keď, v momente, keď sa partia prerušovala, tak už bol na pokraji prehry ten. Botvinnik mal veľmi blízko k výhre. Mal pečatiť ťah, Botvinnik zapečatil nejaký ťah, jeho sekundantom bol vtedy Salo Flor, s ktorým sa poznal ešte z predvojnových čias, ešte niekedy v 30. rokoch hrali spolu zápas v Leningrade. Možno aj Leningrad-Moskva bol rozdelený ten zápas, ako vtedy bol favoritom zápasu bol Flor, ktorý ešte dokonca bolo dohodnuté, že bude hrať zápas v titul majstra sveta za Liechtensteinom o pár rokov neskôr. No, potom sa teda sily, ten zápas skončil nerozhodne, skončil remízou. Botvinnik prehrával 2-0 v tom zápase, ale vrátil sa do zápasu a ako dokázal vyrovnať. Čiže už to bol tiež taký akoby náznak, že ide do svetovej špičky nové meno. No. A oni sa tak ako Flor chudák po vojne ostal, on mal nejakú rodinu v Zakarpatskej Ukrajine, po vojne teda spadla klec a ostal tam on. Akože hrával za Československo, po vojne sa už nedokázal vrátiť, jednoducho už ho nepustili. Nachádzal sa v tom čase niekde v tom Bukačeve, alebo čo ešte patrilo v Československu, no ale tak ako zobrali aj Flóra. Teda. Chodieval na simultánky, však veľmi rád, však vlastne, ako neviem, on neviem presne, kde sa narodil, ale myslím, že žil aj v Prahe, teda počas tej československej fáze svojho života. Ale ako už vlastne po druhej svetovej vojne Flór už nepatril akože špičke a nepatril hráčom, ktorí bojovali o titul majstra sveta. Ale že zostal aj z veľkej časti dobrovoľne, lebo viac sa polovicu jeho židovských príbuzných zobrali z nemeckých území do koncentrákov a on sa stiahol k Rusom, lebo to bola pre neho najbezpečnejšia púna v tom čase. Je to možné, ale už ako ja mám pocit, že on sa chcel potom sa chcel už možno aj vrátiť, vieš, keď už skončila vojna. A to už mu ako nedovolili ako. No. On akože chodil sem, teda chodil, však hovorím, ako veľmi často tu hrával simultánky a tak. Priznám sa, ja som ho nikdy nezažil. Ja som začal hrať šachy niekedy okolo 74. To ešte Flor žil teda. Ale pre mňa je to iba meno. No. Ako pri tom Československu bol určite aj pomerne veľa krát. Myslím, že niekto mi to priamo hovoril, že Flor hovoril, že Ježiš Maria, že bol by sa vrátil, ako už počas mieru by sa bol vrátil do Československa, ale že jednoducho, že mu to nedovolili. No, že bol taký, že mohol niekde cestovať, ale iba pod dohľadom a tak. No. Proste sovietský zväz zrazu chmatne, to už nepustí. Asi tak, no, presne.
No, ale ja som začal s tým, že Flor bol jeho sekundantom v tom zápase. No. A idú nejak akože domov, z tej partia je prerušená, 23. rozhodujúca partia za stavu plus 1 pre Bronštajna, potrebuje vyhrať Botvinnik. A teraz Flor niečo hovorí, áno, však je tam jasné, zapečatil ťa, ty si zapečatil to a to a to a to vyhráva, to sme pozerali, analyzovali sme to a tak. Botvinnik ale vedel, že zapečatil niečo iné, samozrejme. A ani to tomu Florovi nepovedal. Jako on bol samozrejme paranoidný, ako stalinské časy, stalinské detstvo a tak ďalej. A povedal mu, Flor mu nejaké varianty mu ukazoval, alebo mu hovoril, že chodí ukázať mojej manželke. A to Flora tak ani netrklo, no jeho manželka bola baletka proste, no možno vedela, jak chodia figurky, ale akože... že by jej ukazoval nejakú zložitú koncovku s dvojicou strelcov proti dvom jazdcom, no tak ako, prečo by to mal ukazovať manželke, ako to chcel ukázať tomu Botvinnikovi. No, ale Botvinnik sa snažil ešte pred vlastným sekundantom utajiť tajomstvo pečateného ťahu, nejako. Čiže to trošku naznačuje, že čo to bol za človeka, tú partiu vyhral, tú 23. Našiel tam potom nejaké, on to teda ešte pozrel sa na to sám, s človekom, ktorý mu najviac dôveroval, sebe, nejako, našiel tam nejaký cukcvang, ten Bronštajn nejak sa nebránil ani najpresnejšie, mohol klásť väčší odpor, myslím, že Kasparov to potom analyzoval v tých svojich predchodcoch, ako tú kritickú partiu. Podarilo sa mu teda vyrovnať a v tej poslednej partii, no tak to je tiež taká situácia, akože potrebuje vyhrať poslednú partiu bielými. No niektorí ľudia to dokázali, dokázal to ten Kasparov proti Karpovovi, dokázal to ten Kramnik proti Lekovi, Bronštajnovi sa to nepodarilo. On zahral nejaký ostrý variant z obeťou pešiaka, spravil nejaké 2-3 mäkké ťahy. Kompenzácia, ak aj nejaká bola, sa mu úplne rozplynula. A potom, myslím, že aj Botvinnik ponúkal remízu už v takej privyhratej pozícii. A už on ani nevidel dôvod, to veľmi odmietnul, lebo fakt stal na hranici pre hry. Čiže tak skončil vlastne prvý pokus pripravy Botvinnika o titul. A ďalší zápas skončil 12-12. Ďalší zápas hral Vosmyslovom, ktorý teda potom sa dostal do ohromnej formy a vyhral dva turnaje kandidátov za sebou. Vlastne vyhral ten slavný Zürich 53 a potom myslím aj ten amsterdamský turnaj, kde hral aj náš Filip, ak sa to teda dobre spomínam. Prvý zápas teda po takom nejakom vyrovnanom priebehu skončil 12-12 a ten druhý zápas... No a Botvinnik ale mal tú klauzulu toho odvetného zápasu nejako, a využil ju v tom druhom zápase. Myslím, že v 57. hadam, alebo 56. zápas prehral a jednoznačne teda chcel hrať odvetný zápas a v odvetnom zápase ten titul dokázal si ho vrátiť. Jako celkové jeho skóre, myslím, z tých troch zápasov so Smyslovom je minus 1. No ale výsledok je taký, že 12-12 bolo v jeho prospech a to, že prehral o 3 body a potom, že ho porazilo o 2, to sa nesčítáva. No tak nakoniec majstrom sveta ostal Botvinnik. Ako. A už Smyslov sa do takej formy vlastne nedostal. Už prišli iní, už prišiel teda ten Tál a prišli ako mladší, iné mená prišli a Smyslov zažil teda druhú mladosť v 80. rokoch, keď sa dostal do finále kandidátskeho pavúka, hral s Kasparovom vlastne, proste s nastupujúcou generáciou, medzi nimi bol vyše 40 rokov rozdiel, ako by, no. Tam už nemal práve šancu. No. Ale hral, ako na svoj vek, hral veľmi pekne ešte aj v tých 80. rokoch, samozrejme. No. A zomrel v roku 2010, akože to nie je až tak dávno teda. Botvinnik bol o 10 rokov starší od Smyslova a ten umrel ešte v minulom storočí. Dobre, ale aby som tu teda nepreskakoval, ako úplne, s tým Smyslovom vyhral odvetný zápas a právo odvetného zápasu mal aj Stalom. Jako zápas Stalom, ten úvodný zápas Stalom prehral pomerne jasne, Stal sa vtedy stal najmladším majstrom sveta v histórii a neviem ako to je na tieto, Tal bol myslím aj najkratší majster sveta. Alebo bol Smyslov vtedy. Jako, bolo to rok a možno nejaké dni k tomu, akože nebolo to moc viac. Ešte Botvinnik, hoci už nebol majster sveta, zápas s Talom sa hral, ten prvý sa hral v 59. a 60. bola odveta. Botvinnik, hoci už nebol... Prosím? Oboje o rok neskôr. O rok neskôr, no. Oboje, áno, bol tam rok tam pauza bola, ale akože presne na dni to neviem. Ako, no tak verme to tak, že obidvaja boli rok iba majstrami sveta. No ale akože ako šachisti zanechali teda aj Smyslov, aj Tal proste priniesli.
však to si budeme hovoriť potom, keď budú oni na rade, ako priniesli čosi aj nové, čosi významné do šachu a zanechali stopu rozhodne väčšiu a významnejšiu ako doba, ktorú boli majstrom sveta, keď to bereme tak formálne. Teda, no. No a Botvinnik teda s tým Talom v 59. prehral. Jako Tal, doslova to som hovoril, Tal jak kometa. Proste on za mladá hral také atraktívne šachy, hyperagresívne a Botvinnik si ho v tom prvom nevedel ho nejak rozklúčovať v tom prvom zápase. Ale na ten druhý zápas toto on bol doslova akože vedec šachový. A aj písal o tom, publikoval to, ako on mal svoju metódu prípravy, dokázal proste už porovnanie s ľuďmi predtým, čo povedme, Aliechin sa pripravoval veľmi dôkladne na zápas s Capablancom, ale Botvinnik išiel ešte o level vyššie, alebo možno o 2, o 3, ťažko povedať na koľko. Pre Botvinnika bol šach veda, doslova. On ako pripravoval sa veľmi dôkladne, jednak to boli otvorenia, jednak to boli nejaké strategické prvky, on mal povedzme nejaké schémy, čo hrával, jedna z obľúbených vecí bol tzv. Ten Marocio systém. No, z nejakej, to môže vzniknúť takáto štruktúra do sicilskej, z anglickej, môže vzniknúť aj opačnými farbami, on to veľmi rád hrával aj čiernymi, povedzme, aj s tým pomenej, ako keď dosiahnu takúto pozíciu nejakú. Toto proste veľmi dobre vedel, jak to má hrať, vedel, o čo tam ide, poznal tie strategické motívy a dokázal to za tú stranu s tou priestorovou prevahou, to hral brilantne. Akože proti nemu ani silní veľmajstri nedokázali na to nájsť zbraň. Akože on mal takéto schematické myslenie a ešte aj Petrosian, ktorý ho vlastne porazil a definitívne ho zosadil z trónu, ešte aj ten povedal, že to on bol jak tank. Keď sa valil Botvinnik, tak ako všetko skončilo pod kolesami. Na ten druhý zápas teda s tým Talom sa pripravil ešte, aj tam bolo vlastne také, akože Botvinnik už nebol majster sveta, bol vtedy vlastne len bol zosadený majster sveta. A Tal mal tie celoživotné zdravotné problémy, on nejak v tom čase mu myslím, neviem, či to bol presne medzi tými zápasmi, ale myslím, že v tom čase mu vyoperovali jednu ladvinu. A tak ležal v nemocnici, no ale Botvinnik trval na tom, že zápas sa musí hrať vtedy a vtedy, lebo v máji už to nemôže byť, lebo v máji už v Moskve veľmi teplo a musí to začať v apríli a Tal bol taký polomrtvý ešte v tom čase. No, ale bolo po Botvinnikovi, no tak ako Botvinnikovi protirečiť, akože to sa v Sovietskom sveze veľmi nenosilo, no. Ja nehovorím, že to Tal pomerne jasne prehral ten odvetný zápas a nehovorím, že by dopadol inak, keby sa hral o mesiac neskôr. Lebo ten Tal, on bol mladý bohem vtedy, akože stal sa majstrom sveta, jazdil so simultánkami po celom Sovietskom zväze, alkohol, cigaretky, baby a tak ďalej. Akože myslím, že on sa nejak veľmi nepripravoval na toho Botvinnika, že by akože po nociach tam študoval, že čo to ten Michail hral a že však už som ho raz porazil a čo druhýkrát, starý pán, ako. Myslím, že bral to tak, ako on bol skutočne, akože bohem to na ňom teda sedí jednoznačne a ako velice miloval šachy, teda bol fantastický šachista bol teda, ako to. Aj Kasparov, keď hovoril o Talovi, tak hovoril, že my všetcia počítame varianty. A Tal, ten ich videl jak laserom proste. Ako rentgenom videl tú šachovnicu doslova. Že ako mu to pripadalo také nadprirodzené ešte Kasparovi, ktorý ako tiež sám o sebe je úžasný šachový talent, aj všetko veľké šachové meno, ako, ale akože pred Talom teda mal veľkú úctu. No a posledným súperom vlastne Botvinnika v bojoch majstrovstva bol Petrosian. A Petrosian, tam už pravda to vyzeralo trochu inak, pretože turnaj kandidátov, čo bol v 62. na Kiraso, tam hral aj Fischer a hrali tam teda Keres, Geller, Petrosian, ešte z Rusov tam bol Korčnoj, no ale ako toho nemali veľmi moc radi. Ale táto trojica, Keres, Geller, Petrosian, prakticky bez boja remizovala všetky partie. No a Fischer spustil veľký krik, že oni ako si tuto oddychujú, on musí hrať všetko naplno s každým, oni si tu oddychujú a že takto si vlastne šetria sily a že majú veľkú výhodu proti konkurentom a že by to malo byť všetko nejak inak. Tak
nejako aj počúvli ho vlastne v tom, že v podstate od ďalšieho cyklu boli zápasy kandidátske. Bol medzipásmový turnaj, áno, v tom čase ešte iba jeden, neskôr už bývalo viacej, dokonca bol taký cyklus, kde boli tri, jeden, dva cykly, boli tri medzipásmové turnaje. Potom ja som jedinýkrát v živote hral medzipásmový turnaj a vtedy už bol síl udržoval plus 1. Nakoniec ten Botvinnik aj vyrovnal. Ale to, toho stálo také úsilie, že myslím, hneď nasledujúcu partiu prehral, sa ujal znovu vedenia Petrosian a už to nepustil z ruky. Vyhral o 3 body, tuším ten zápas, tak si dobre spomínam. Teda. A potom povedal Botvinnik o Petrosianovi, že Petrosian, že bol veľmi nepríjemný súper pre ňoho, že on tak stavia svoje figury, že ich nemožno napadať. Petrosian bol majstrom profilaxie. Ako. Petrosian skutočne cítil nebezpečenstvo ešte predtým, jak súper vôbec mal nejaké úmysly, nejaké hrozby vytvoriť. Ako. A čelil mu už doslova v zárodku. Čiže mal taký, možno niektorí by povedali, že obranársky štýl. Ako. Ale on nebol čistý obranár, no vedel pekne aj zakombinovať, vedel aj zaútočiť, keď si to pozícia vyžadovala. On hral teda pomerne prísne, hral podľa pozície a bol vyložené, to bolo jeho obľúbené, v tom bol veľmi dobrý obmedzovanie superových možností. Koniec koncov aj dnes, keď sa pozeráme na nejaké tie moderné partie a vidíme, tak najefektívnejšia metóda je robiť také ťahy, ktoré sú multifunkčné. Čiže presadzujem aj vlastný plán, ale súčasne aj brzdím superovú hru. Takéto, keď sa nám podarí nájsť takéto ťahy, takéto plány, tak to väčšinou, nemusí to byť vždycky samozrejme, však sú plné výnimiek, ale práve toto väčšinou vedie k úspechu šachu. Anticipovať, čo chce súper, vedieť, čo chcem ja a dokázať to nejak spojiť, že to svoje urobiť a to jeho mu zabrániť. A vtedy úspech je skoro zaručený. No. No, Botvinnik sa urazil. Botvinnik vlastne po prehre s Petrosianom mohol nastúpiť v tom nasledujúcom kandidátskom cykle, mohol nastúpiť do tej osmičky, do toho pavúka, ako porazený majster sveta, ale on povedal, že ja vás kašlem, ako vy ste mi toho majstra sveta dobrali a ja som už starý pán a ja už sa nebudem s tým kašľať. No. Hrával šachy ešte tak približne do začiatku 70. rokov. Mám pocit, že posledný turnaj, čo hral, no hral ešte v tom 70. či 71. hral v tom zápase Sovietský zväz proti zvyšku sveta, a potom hral turnaj taký v Leidene, kde hral Spassky, Donner, Botvinnik a ešte niekto. Takí štyria ľudia hrali každý z každým štyri partie. Priznám sa, že teraz si neviem spomenúť, kto bol ten štvrtý. Ja neviem, či náhodou neremizoval Larsen. Neviem, či náhodou neremizoval väčšinu tých partí. Ten turnaj vyhral Spassky, ktorý bol aj úradujúci majster sveta Spassky. No a ako nemožno nespomenúť to, že Botvinnik vlastne sa venoval sa aj trénerskej činnosti. Venoval sa výchove mladých, mal takú svoju Botvinnikovú školu, ktorú mu rôzni ľudia mu aj pomáhali viesť. Úplne k záveru, ako myslím, že mu pomáhal práve Kasparov. A Kasparov v tej jeho pôvodnej škole aj svojím spôsobom vyrástol. Ako jeho prvým takým trénerom, takým vyššieho rangu, bol práve Botvinnik. On mal mnoho rôznych ľudí, ktorí mu pomáhali ako v tom jeho šachovom raste, ale s Botvinnikom si udržal dlho taký nejaký vzťah, akože no už potom, niekedy v tých 90. rokoch, keď teda už Botvinnik už bol starý pán, tak písal Kasparov, že ako sa nezhodli sa politicky, no tak samozrejme, asi ťažko sa mohli zhodnúť politicky. Ako jemu, tomu Botvinnikovi sa zrútil celý svet, lebo padol Sovietský zväz, padol komunizmus, ako on ešte stále
hovoril ako tým žiakom v tej škole, že či si uvedomujú vlastne to, že Stalin vyhral vojnu. No a Kasparov už to chápal trochu inak. No, tak je to aj pochopiteľné. Nemôžno povedať, že Kasparov bol nejaký disident alebo niečo podobné teda, no ale akože na také aspoň aj dosť základnej rovine, ako sa myslím ich názory potom líšili. No. Ale tou školou prešli rôzni ľudia, bol tam napríklad aj Karpov. A na začiatku myslím, že nemal Botvinnik nejaké vysokú mienku o Karpovovi. No, ale potom teda ten Karpov bol iný typ, pravda, jak Botvinnik. Botvinnik bol proste ohromne pracovitý, taký vedecký typ, analytik. Karpov bol hráč. On veľmi rád hral, veľmi rád proste, ako bol ochotný ísť do rizika, keď bol mladší a tak, akože veľmi rád sa presadzoval práve v tom súperení športovom. Nejako. A že ako tu občas aj tak, ono to bolo nie tak, akože priamo by niečo povedal proti Botvinnikovi, ale občas tak, akože tie Botvinnikové názory, Karpov sa vyslovil už keď bol teda silný šachista a keď bol úradujúci majster sveta, tak ako sa tak vyslovil, že to také neustále štúdium a omielanie tých variantov otvorí, to nie je to najdôležitejšie na svete. Tá výskumná činnosť v tom šachu, že dôležité je mať toho bojového ducha a tak. No tak, no každý máme svoj prístup, no aj na tom Magnusovi dnes je vidno, že on tak skôr akoby doma znásilňoval nejaké tie procesory, tak skôr sa snaží dostať nejakú hrateľnú pozíciu. Je, iste vie niečo o teórii, ako to áno, a vie to aj hodne, ale ako práve sa snaží sa jej nejakým spôsobom tvorivým vyhýbať. Poviem ešte jednu vec o Magnusovi. No, napríklad z takých nápadov, čo mňa úplne šokovali nedávno, je bol turnaj v Cirichu, tak hral s Anandom, ale to bielými. A teraz si povedal, že no však čo, mám tempo navyše, tak budem hrať budapešský gambit s tempom navyše. Proste. Čiže ako nejaké tvorivé nápady do toho vnáša bez ohľadu na nejakú oficiálnu teóriu a tak. A no dnes, možno aj za Karpovových čias do istej miery, ale aj v dnešnom šachu je to cesta k úspechu, lebo ako už ten šach je hodne prebádaný, preskúmaný a odrapotať tam nejakých 25 ťahov z nejakého Najdorfa a spoliehať sa, že ten super si nepamätá, jak tam minúti šiernu remizu väčším šachom, no tak ten super si to teda bude pamätať, ako, lebo ten super je Karjakin, alebo je to Ananda, alebo niekto proste z tej svetovej špičky, to nie je nejaký taký akože veľmajster tretieho rangu, jak ja, ktorý zabudne, jak sa volá, keď má 5 minút na hodinka, povedzme. No. Čiže, ako, treba odkazu tej dôkladnej prípravy, poznať svojho súpera, poznať jeho silné stránky, poznať jeho slabé stránky, to myslím, že tak aj podvedome, bez toho, aby sa k tomu priamo hlásili, tak ten odkaz vlastne sledujú aj všetci dnešní špičkoví šachisti. Botvinnik mal, čo som ešte spomínal, akože jedna vec bola to, teda, že trénoval tú mládež, druhá vec bola, že sa snažil sa vyvinúť nejaký šachový počítač. No, on, jeho snaha bola ísť cestou umelej inteligencie. No, dnes sa povedzme, viac sa presadzuje ten brute force, akože že tá mašina zráta všetko a jak sú tie procesory silnejšie, rýchlejšie a tak ďalej, tak ako z tých povedzme, v prednej hre nejakej danej pozícii pri 32 figurách na šachovnici môže byť 100 tisíce možností už len po nejakých pár ťahoch. No, mašina z toho vyhodí to nepodstatné a pomerne rýchlo. On sa snažil ísť tou cestou, teda, že ako nejak ju naučiť myslieť tak, jak myslí človek na šachovnici, lebo človek očividne nemôže takto hrať šach, že v každej danej pozícii bude počítať každý ťah, ako no, by sme sa ďaleko nedostali. Musíme už vychádzať, ako 90% ťahov na šachovnici sú nezmyselný šrot a tie vyhodíme bez toho, že by sme o nich uvažovali. No. Donedávna to boli tuším tanečníci, ale teraz to už len časí iné, no. Dobre, pozrieme si radšej nejaké šachy, ako naozaj dokáže čosi spočítať a skôr sa tak snažil akože súperom naznačiť, no však skúste si zakombinovať celého chlapci, však uvidíte, však ja som slabý v tom, no. Možno ako Aliechin ten doslova ako žiaril krásnymi kombináciami, neskôr Tal povedzme a tak. No v porovnaní s nimi v Botvinnikových partii
partiách nenájdeme také ohňostroje, povedzme. No, to je asi pravda, no, tak určite hral iným štýlom, povedzme, ten mladý Tal, to je jasné. A hral tak prísne, strategicky, ale pokiaľ si to pozícia vyžadovala, tak ako dokázal udrieť a dokázal byť tvrdý. No tak ako keď už bol teda ten tank, tak ako tank musí vedieť, tank musí aj strieľať, nielen valcovať tie pásmy, že? OK. Tak nejakú partiu, jednu, dve by sme si ukázali. Rozmýšľal som, čo by to tak mohlo byť. Jedna bude na želanie. Môže byť, áno. Ale ešte si ukážeme jednu. A je taká tradícia, že väčšinou sme si ukazovali niečo, akože keď tí ľudia bojovali o ten titul majstra sveta, tak ako z tých podujatí, kde tých svojich konkurentov porazili. Tak si, môžeme si pozrieť, myslím, jednu začneme jednou partiou z tej, to už bola tá moskovská časť, myslím, toho zápasu, toho 5 zápasu o titul majstra sveta v 48. A Bodmini hral s Eivem. Hra po Slovensku. Sám Botvinnik toto hrával čiernymi. Hrával to úspešne. Systém po strelec G5, Beber je C4, E4, B5 nesie jeho meno. No, hoci, ja už som to spomínal pri jednej z prednášok, je ťažko povedať, či to hral prvý Botvinnik, ale možno skôr to hral prvý ten Klaus Junge. No, ale Klaus Junge bol proste mladý, talentovaný šachista, ktorý teda ako bojoval vo vojne na strane nacistov, tesne pred koncom vojny umrel. No a Botvinnik bol dlhoročný majster sveta, čiže možno je to aj spravodlivé, teda, že to nesie meno skôr toho Botvinnika. On ten systém hrával ho úspešne. Tam vznikajú veľmi ostré pozície, po E5, H6, H4, G5, jazdec berie G5 a tak ďalej, etc. No, dodnes to nie je vyvrátené. Pozor, akože korešpondenční šachisti, čo dnes hrávajú aj za pomoci fakt silných počítačov, nie je tam nejaká zretelná cesta k výhode bieleho a považuje sa to za také ako hrateľné za černého a možná bezpečnejšie. Potom začali vymýšľať, že však by sme sa vyhli tomu ostrému, kopneme ho hneď. No ale biely si povie, nie, ja nebudem brať na F6, ja ustúpim. A teraz teda na E4 už B5 je botvinný. To sa vraciame tomu po E5, ale že najprv ho kopnem. No, toto je tzv. Antimoskovský gambit. Toto je rovnako riskantné pre čierneho, rovnako dvojsečné, rovnako komplikované, ak nie ešte viacej ako ten Botvinnikov systém. No, čiže ako čierny vlastne, pokiaľ si myslí, že tým ťahom H6 dosiahne nejakú takú pozíciu, takú kľudnejšiu, no tak nie je to celkom pravda. Teda. Čiže znovu je, aj dnes je taká trošku renesancia toho Botvinnika, ako taká Čirov, ktorý to hrával za mladá, sa k tomu nedávno znovu sa k tomu vrátil, asi tak pred rokom dvoma nejaké nadšené video natočil, že ako ja to znovu budem hrávať, lebo v podstate sa tam našlo v nejakom kritickom variante, sa našlo nejaké nové pokračovanie za čierneho a stále to drží tá obrana. Botvinnik zahral ten druhý hlavný, zahral E3. Čo vedie vlastne k tzv. Meranskému systému, jazdec BD7. Aj toto teda hral Botvinnik, obidvoma farbami. No. A táto partia vlastne ukázala, že ako počas tej vojny, niekde v tom Sverdlovsku, v tom zázemí, ďaleko od tých hrmiacich kanónov a tak ďalej, že tí Rusi a Botvinnik zvlášť ako pracovali na tých otvoreniach. Zatiaľ, že teda v Európe to nebolo až také sladké. Zrovna Eivé počas vojny nehral vôbec nič. On bol v Holandsku, vojnu prežil samozrejme, ale ako neviem o tom, že by počas vojny, možno nejaké lokálne turnaje hral, teda, ale určite nehral tie nacistické, povedzme, kde hrával Keres, Pogoliu, bolo až najnávnejší. Teda. No. Strelec D3. Tak dnes sa hráva, dnes je veľmi populárny taký antimeranský systém, sa to volá dáma C2. Čierny hraje strelec D6 a potom hraje bielý buď strelec D3 alebo aj B3. Tie pozície majú, dosť často to aj prechádza jedno do druhého, tie pozície majú dosť podobný charakter.
V tom čase ešte až takto veľmi nešpekulovali, išli do toho Merana, strelec D3. No, Meran je systém, ktorému vďačíme za svoj vznik, myslím, Rubinsteinovi. No, je to charakterizované týmito ťahmi DC4 a BE5. Vôbec pri všetkých toho som viackrát spomínal, keď sme hovorili o Aliexinovi s Capablancom. Ďakujem. Keď sme hovorili o Aliechinovi s Capablancom, tak sme hovorili, že hrávali tie dámske gambity, čiže výstavky D6. Toto je jeden zo spôsobov, ako vyriešiť problém vyvinu strelca C8. Ten strelec pôjde na D7 a samozrejme čierny hľadí na to, aby presadil C5, aby tam neostal ten strelec proste za tým C6 pešiakom. Čiže sa bude snažiť, aby byl nezahral pozme B4 niekedy v budúcnosti. No. Tá Rubinsteinovská podoba toho meránskeho variantu po strelec D3 dá sa ustupovať aj iným strelcom. No, ja som pred týždňom som hral partiu, kde som ustúpil na E2. To tiež má nejaké svoje myšlienky. Strelec D3 je ale najprincipiálnejší ťah. Kontroluje centrum a ako je to taký najagresívnejší pokus boja o výhodu. No, tu tých možností má čierny viac. Dnes je pomerne populárny strelec D6. Čiže čierny pokračuje vo vývine kráľovského krídla. Na nejaké expanziu v centre E4 je pripravený reagovať protiúderom E5. A toto odkladá na neskoršiu dobu tú myšlienku presadenia postupu C5. No, ale v tom čase, keď sa hrala táto partia, tak sa skoro bezvýhradne sa hrávalo A6. Koniec koncov A6, uvidíme, že tam vznikajú také pozície ostré a je to hodne riskantné za černého, ale A6 hral ešte aj Anand v zápase v roku 2008 s Kramnikom a dve partie čiernymi vyhral. Čiže nejak akože definitívne, že by bolo vyvrátené toto A6, toto pôvodné ešte Rubinsteinovo A6, sa nedá povedať. Ďalšia možnosť je, a ja keď som hral párkrát Merana čiernymi, už aj také sa mi pošťastilo, tak ja som hral väčšinou strelec B7. No. Tak myšlenka je podobná, samozrejme. Čierny sa chce dostať k C5 a možno sa k tomu dostane tak, že zahrá najprv B4 a potom C5. Nemusí to robiť s tým A6. No tak teraz napríklad, pokiaľ bielý pokračuje rošáda, no čo je že len prirodzenejšie ako rošáda, tak príde C5. A už ten čierny nemá žiadne problémy. To už nie je spôsob boja o výhodu. Ako. Čiže ak bielý má ambície, tak musí tak. E4. Čierny principiálne C5. Teraz má bielý dva hlavné ťahy, ktoré to sú. Podľa vás. D5 je jeden. Botvini nehral D5. D5 myslím nesie meno pana Reynoldsa. Keby som tak vedel, kto to je. Strelec G5 nie. Strelec G5 sa nehráva. Myslím si, že strelec G5 je pomerne neškodné. Asi aj. Som asi zobral na D4. Botvin nehral teda D5, to som už hovoril. No, tu Gary píše, že ťah D5 bol, že už sa o ňom vedelo ešte v 20. rokoch minulého storočia, ale vtedy to ešte tak nedocenili ten ťah, ako ono je to jedna z hlavných línií, to D5. No, v podstate hovorím, sú tu dva hlavné ťahy, to D5 sa hráva možno dnes, keď aj bielý dopúšťa toho merána, keď nejde to dáva C2, to antimeránske, tak dnes mám pocit, že častejšie sa hráva práve to D5. No, ale ten merán drží, akože tak, jak Botvinnikovi tá obrana drží, tak aj tu, aj D5 nie je vyvrátenie merána. Botvinnik zahral ten ťah, ktorý vlastne sa analyzoval ešte medzi vojnami a ktorý sa hral, v tom čase to bol tá samozrejme hlavný ťah. No je to tiež logický ťah, teda celku. Nie je to nič také, akože je mimoriadné. Čiel E5. No a teraz
už ako tá hra sa priostriuje prakticky automaticky. Lebo čierny nemá nič iné na výber ako CBR D4. Nepôjde koňom na G4 a nepôjde s ním na G8 a už vôbec s ním nepôjde na D5. No to je ako, čierny zaostáva vo vývine, čiže musí hrať ostro, takticky, konkrétne a musí sa snažiť proste nejak dohnať to zaostávanie vo vývine a zabezpečiť kráľa. Na jazdec G4, ešte je tu citovaná nejaká botviníková partia, stará z roku 26, na jazdec G4 je nepríjemné SG5. Dáma B6, C4, SB7, no potom vymením na B7, spraví rošádu, bielý zahra, potom na D5 rýchlo, akože otvorí to centrum, čiže tam bielý, tie figury bieleho vchádzajú rýchlo do hry a nefunguje to dobre. Tak, CBR1. No tak môžeme sa na to tak pozrieť, no ok, ja si zberie D4, to bude asi dosť veľká kravina, to vezme čierny na E5. Keď vezmeme na F6, tak čierny nám vezme na C3, no čo mu iné ostáva. Vezme na G7, zoberiem strel, zberie G7 a už ten čierny pomaličky doháňa, aj ten náskup vo vývine, okrem iného získal vlastne pešiaka. Vytvoril aj nejaké hrozby po tej diagonále, keď teda bielý by naozaj zobral na G7. Toto tiež nie je riešenie. Čiže zase vlastne už sa dostávame do takého priestoru forsírovanej hry. Tu bielý nemá na výber. Má ešte jeden tretí alebo štvrtý, alebo ktorý ťa, ktorý som ešte nespomínal, tak ten urobil. Čo ešte tam môže byť? Jasne, sperie B5, no už treba hrať tak princípom na úder proste, to je, už to začína byť ako taký ten šachbox. No, napadli sme figuru, ja napadnem protiúder na inú figuru, tá figura ustúpi tiež na napadnuté pole, no začína taký guláš. No, tu na tých možností je viacej za čierneho. Ejve zobral toho jasne na B5. To hral aj Anand, teda v tom zápase v roku 2008. No. Druhá možnosť je jazdec krát E5. To hral napríklad Kasparov v jednej partii, minimálne v jednej partii s krámnikom. Jazdec krát E5, jazdec krát E5, AB je B5. Tu je pravda vtip v tom, že po strel zbere B5 šach, SD7, jazdec berie D7, No, teraz teda jazdec berie D7 by nebolo príliš dobré, ale čierny má dáma A5 šach a vezme toho strelca na B5. Zase s veľmi nejasnou hrou. No. Tu toho času teda bielý má o pešiaka menej, čiže okrem strelca berie B5 šach ešte sa hrá aj rošáda, dáma D5, dáma E2, proste je aj takýto variant s kompenzáciou za pešiaka. No, táto pozícia tiež nie je nejaká vyjasnená. Mám pocit, že teda toto SB5, SD7, jazdec D7, dáma A5, SD2, dáma bere B5, jazdec berie F8, teraz buď vežou alebo kráľom. To tam je strašne veľa teórie a ako zrovna tá partia krámnik Kasparov skončila nejakou remizou. Tá bola významná pre teóriu, bola taká nejaká forsirovanú remizu, tam by analyzoval Kasparov. Ale priznám sa, neviem, či to nie je už náhodou prekonané. Botvinnik sám, keď hrával čiernymi, hrával takto teda. On brával na E5 tým jazdcom, on nebral na B5. Ale ako v tom čase teda sa tak nejak nevedelo, že čo je lepšie. A tento ťah sa považoval za minimálne rovnocenný po ABB, tak prišiel rekrát F6. No a teraz teda prišiel ťah, ktorý je z dnešného hľadiska nie je ideálny. No. Tak je nám ľahké byť múdry. Ako v roku 2014 táto partia sa hrala v roku 1948. Zahral dáma B6, EIB, a to je slabší ťah teda. Anand už potom pokračoval GB6 v tom zápase s krámnikom. A vyhral teda dve partie. Podľa takého mustru, že dal strelca na B7, strelca na D6, ešte vežu na G8, no samozrejme teda aj bielý útočil, bielý bral strelcom na B5, potom v jednej partii obetoval tuším figuru na D4,
tu rýchlo vrátil Ananda, sám mal dvoch pešiakov menej, ale sám útočil na Bieleho kráľa. Akože také dve dramatické partie to boli, obidve skončili teda víťazstvom Ananda a v podstate rozhodli ten zápas v Bone 2008. No. Čiže toto na dnešný deň, ale už napríklad Anand, keď hral s Gelfandom o 4 roky neskôr a ani o 2 roky neskôr v Sofii s Topalovom, sa neodvážil do tohto ísť. Už hral niečo iné, proste neviem, či ako medzičasom to vyvrátil alebo čo, tak asi, no, tak to je také, akože ľudia sa na to pripravili samozrejme a on teda nešiel do toho, zrejme tiež vedel svoje. Čiže toto je ohromne riskantná vetva teda. Dnes aj čiastočne aj kvôli tomu teda nechodia to A6 v tom 8. ťahu. Je to buď to strel z D6 alebo to strel z B7, čo som spomínal, zahrával viac. Dáma B6, problém ťahu dáma B6 je v tom, teraz ten čierny bude mať akože krásnu pozíciu v centre. FG7, strel z berie G7, ok, spravil rošad. My sme povedali, že to je úplne ideálne, Bielý nemá vôbec žiadneho pešiaka v centre, ešte keby sme spravili tak pár ťahov čiernymi, napríklad E5, SB7, E4, F5 a tak ďalej, no tak ako je, však je to tá lavína zmetie toho Bielého. To, len takto jednoducho to nepôjde teda. A čierny má tiež svoje problémy a najväčším jeho problémom je ten král. Takže ten král sa nikdy nebude cítiť veľmi bezpečne. No, v centre, to už je také prirodzené, v centre kráľovi nebýva príliš dobre a tu je tá pozícia dosť otvorená na to, aby Bielý dokázal si nájsť cestu na to, aby zautočil na kráľa E8. Pokiaľ pôjde na kráľovské krídlo, no tak okej, no chýba tam ten G5-šiak, no. To je dosť vážna, akože dosť vážna táto slabina v tom štíte. A no na dámske krídlo, no. Dovolte mi, aby som sa zasmial. Čiže vlastne tie problémy čierneho s kráľom sú, dá sa povedať, permanentné a k tomu, aby čierny úspešne hral v tejto pozícii, tak musí ich nejakým spôsobom neutralizovať, vyriešiť, skoordinovať svoje sily a toho kráľa zabezpečiť. No. A tie problémy nezmiznú treba ani po nejakých výmenách. Keď si predstavíme túto pozíciu len s ťažkými figurami. Samozrejme, ideálna pre čierneho by bola výmena dám napríklad. Ale berme to tak, že teda dámy bielý, nie je záujme bielého meniť dámy, tie dámy na šachovnici nechá a bude sa snažiť hrať proti čiernemu kráľovi. No tak ako aj keď všetky tri páry ľahkých figur zmiznú zo šachovnice, stále ten čierny kráľ proste nemá kde hlavu skloniť. No. Ale má čierny zase protihlu, no ako môže poďme aj nejakého pešiaka stratiť, ale ten voľný pešiak bez centre môže byť nepríjemný. No, hovorím, v tom čase táto pozícia sa považovala za uspokojivú pre čierneho. Ale dnes už do tohto nechodia. Jazdec C5 zahral EG. Tak jazdec C5 je taký tiež celku prirodzený ťah, no ten strel B3 je nebezpečná útočná figura. Pokiaľ teda spraví čierny rošádu, tak vždy tam bude vysieť vo vzduchu nejaké, keď spraví rošadu a potom pôjde asi CP, tak už Bielý bude uvažovať o Strasbourg a asi nemá kon G5 a podobných operáciách. Tak čierny sa ho snaží sa ho odstrániť. Snaží sa vlastne urobiť to, čo som hovoril, že nejakými výmenami si uľahčiť tú situáciu toho vlastného kráľa, ktorý teda je trvalo exponovaný, dá sa povedať. No, ale jazdec CP už nie je povedzme úplne ideálny. Jazdec CP nie je ideálny kvôli tomu, že púšťa zo zreteľa pole E5. Strel B7 je také prirodzenejšie, to sa aj hralo predtým aj potom. No ale na strel B7 línia je obsadiť bod E5. Čiže veža E1, čierny, tak už mu chýba len jeden ťah dokončeniu vývinu, tak predsa len ten kráľ je bezpečnejší na tom kráľovskom krídle. A nejaké strel B hasenie zatiaľ nefunguje, ako tak sa pošli. D5 a teraz priamo kon E5. Ideme aj pomeniť nejaké figury, ale to sú figury, ktoré aj bránia toho kráľa. Veža bere D5, bere D5, dáma B5. Jedného pešiaka bielý vezme, tí dvaja D5, D4 pešiaci nie sú príliš nebezpeční. Čierny má oslabeného kráľa, bielý má ešte dvoch voľných pešiakov, teda na to dámskom krídle. Nemá skvelú kompenzáciu bielý.
Bagáriho. Čiže ani tu na ten čierny, teda aj tu na ten biely môže bojovať o výhodu a asi aj stojí lepšie. Ale stále to nie je to až také nebezpečné a zlé, jak je toto. No, tu na biely robí to isté, pokračuje vo výhne, sf4. Tak už hneď prvá vec je, že na rošádu príde naozaj stredoberie H7. Stredoberie H7, jazdec G5, tak pôjdeme na G6. No budeme asi musieť, ale ja si tak neverím, že to by mohol prežiť. No dám na G4 možno. No mám akože dosť zlý pocit teda z toho začierneho. Tak to sa bránil sa teda inak. Išiel CB7. Po jazdec D3, dáma D3 a keď potom spraví černý rošadu, tak bielý ide veža F1. Čiže tu na teda vyriešil ten problém, ale bielý jednoducho hrá cez ten bod E5. Tak neviem, či si teraz môže černý dovoliť ťah ako F6 s ďalším E5, no je to taký škaredý ťah dosť. Možno takéto niečo mal skúsiť, akože vymeniť rýchlejšie toho strelca teda. No ale nejako tiež teda tá pozícia černého stána, dá sa mi menej cenná teda. Tak od pohľadu to nie je nič príjemné. On išiel teda strelec B7 a vodní beža E1. No a tak teraz čierny mal predsa len robiť to, čo som spomínal úplne na začiatku. Mal zobrať na D3. Po dáma D3 mal zobrať ešte na F3 a spraviť rošádu. Tak a potom teda bielý napriek tomu teda má stále útočné šance proti tomu čiernemu kráľovi. Pôjde buď veža C1 alebo dáma G4. Ten voľný pešiak v centre dáva mu protihru, ale asi tá exponovaná pozícia toho kráľa je významnejšia. A tá pozícia sa nehraje príliš príjemne čiernymi. Ako náhle povedzme, on bude asi nútený v blízkej budúcnosti postúpiť ešte tým E7 pešiakom, ako náhle by biela veža vnikla na sedmičku a nedalo by sa oponovať na siedmom rade, tak hneď má problémy ten čierny kráľ. Čiže tá iniciatíva bieleho je taká dlhotrvajúca a nepríjemná. Akože rozhodne v praktickej partii sa niečo takéto ťažko bráni. Ejde zahral veža D8, čiže zatiaľ pokračuje nejak tak vo vylepšovaní svojich figúr a poťažmo teda upiera nádeje na toho D-pešiaka. Ale to vlastne ten král ešte o ťah dlhšie ostáva v tej palebnej zóne. Teraz prišlo ešte, že bielý už aktivizuje v podstate poslednú figúru. Veža D5. Černý tiež akože chcel teda predtým ako urobi tu, predtým ako prípadne urobi rošádu, tak chcel dostať do hry vežu. No. Má to asi aj takú logiku, to má, že teraz teda už keby bol černý natiaľ, tak už je pripravený spraviť rošádu. No, už to stredozbere H7 okamžite zrejme nedáva nič konkrétne, lebo na G5 môžem zobrať, ja to je tu 5 pečach. No ale šachy sa tak hovorí, že sú tragédiou jedného tempa, no tak ako tu naťahuje bielý, tak ako pokračoval. No nie všetky výmeny sú výhodné pre čierneho. Spravil veľmi silný ťah teda podvinik, taký, po ktorom teda tá jeho výhoda bude uzreteľná.
bolo... Prosím? Áno, trdza je 5. To je taký prirodzený centralizujúci ťah, odstraňuje proste jednu aktívnu či jednu figúru. A takú figúru, ktorá aj... Akože treba rozlišovať tie výmeny. Zase niekedy dobre načasovaná výmena je správnym pokračovaním útoku, keď odstraníme nejakú dôležitú obrannú figuru. A to je väčšie obranné šance. Keď pokračuje takto, teraz už to je cítiť, ježiš, tam má H, tam má G, 4, všetko sa to tam baví ako na nás. Ja si spere D3, tam mám bere D3. No a teraz má čierny veľké problémy. V neposlednom rade je to aj kvôli tomu, že po F6, čo vyzerá si taký celku logický ťah, však ako chcem zahnať toho jazdca, chcem zapojiť tú väžu do obrany cez 5. rád. No, pokiaľ by naozaj bieli bol nútený tým jazdcom ustúpiť, tak čierny asi by mal aj obrany schopnú pozíciu. Ale bielý má taký úplne taký úder, jak kladivo po hlave. Teda C7 šach. V čom je poenta? Dáma G3. Tak, presne, Billy získa dámu. Po dáma bere C7 a nič iné nemá vlastne. Príde dáma G3 šach. A teraz jazdec nemá iný, teda král musí tak ustúpiť, že dostane šach jazdcom. No. Král H6 je jazdec G4 šach a na král H8 príde jazdec G6 šach. Billy získa dámu a ten čierny stále, tá čierna pozícia je taká roztrasená. Ešte bude vysieť, kde si na E6 a tak. No má nejakú protihru s tým DP-ši, ako nemalo by to všetko stačiť. Práve kvôli tomu ešte stále slabému exponovanému kráľovi. No. On tu spomína tu aj iné obrany. V tejto pozícii, spomína ešte kráľ H8, myslím. Áno, kráľ H8. Že na to by išiel bielý dáma F3. No tak to by sme mali pokryť a teraz dáma F4 a hrozí dáma H6 alebo prípadne aj veža C7 znovu. No nie je to medný zakrát. Ten král fakt je slabý, slabúčky a tie čierne figúry, no ako ja som kritizoval vlastne ťah dáma B6 som kritizoval ako prvý ťah. Teraz aj sa ukazuje jeden z dôvodov prečo. Tá dáma chýba tam, kde ju treba. No, kebyže má čierny dámu na G7, tak asi nehovoríme veľmi o výhode bieleho, alebo niekde na E7. Proste má takú nejakú normálnu obrannú schopnú pozíciu, no tu je zle nedobre. No, podľa Garyho, ale ten ťah, čo zahral Eyve, je ešte slabší. On sa, nepoviem žiadne tajomstvo, však to uvidíte za chvíľu, on sa vlastne všade vôbec z tej partii nedostal, zobral na E5, prišlo dvakrát E5. No teraz čierny, keď chcel klásť odpor, tak mal podľa všetkého mal zobrať na D3, jazdec D3, dáma bere D3 a zahrať dáma D6. To je veľmi skromný ťah. Príde veža bere D5, dáma bere D5, dáma bere D4. Bielý má čistého pešiaka navyše a čierny konečne ale spraví rošádu. S tým teda, že tam naozaj je tam tá väža na C1, tá ešte sa nedokáže okamžite zapojiť do matového útoku, no tak má, ale koncovku má bez pešiaka, no ako tá pozícia je na hranici prehry za čierneho, no. Ale ako dokáže aj, pokiaľ by teda vymenil tie dámy, dokáže klásť pomerne dlhý odpor. Veža berie E5 je znovu taký ťah, akože z tej kategórie, že uvádza, vlastne pomáha bielemu aktivite aj figúry a zvyšuje to nebezpečenstvo pre vlastného kráľa. Teraz to kon D3. No. Tak jednak sú tu také hrozby typu dáma H5, sú to aj hrozby ako B4, otvorí tu ten C-stupec pre väžu, rošáda teda už po rošáde príde asi strel z bere H7, tam je asi forsírovaný mat plus minus, to by som ťažko mi je uveriť, že nie. No tak on zobral na D3.
môžeme sa skúsiť zamyslieť, že čo sa stane, keď teraz spraví teda rošádu. No ale mám pocit, že možno nejak jednoducho, že dáme proste šach a pôjdeme dámou na G5, po F6 dáma H6, niečo na ten spôsob. Rošáda dáma G3, šach, kráľ H8, dáma G5. Áno, aj to, okrem iného, teda áno. Možná ešte lepšie je teda zahrať to dáma G3 šach. A potom dať vidu na D7. To je pravda, hej. Čiže tu už teda tie možnosti sú obmedzené. Gary spomína ešte jedno, akože zahrať na protiútok. No ale to je taký protiútok, no tak... No toto je taká známa pozícia, neviem či nebola dokonca aj na nejakých známkach s botvinníkom a tak. Tu na botvinník našiel forsirovanú výhru, ale dá sa povedať, že to jeho riešenie je silné, je veľmi dobré, ale asi nie je už jediné. Že aj taký ako čo by nás napadlo ako prvé, no asi kon G4 povedzme. To vyzerá tak veľmi logicky. No, ustupuje napadnutý jazdec a sám čo si napadá. Aj to je veľmi nebezpečné pre čierneho. No tak ako ten čierny král v centre má ťažký život teda. No, po jazdec G4, Gary hovorí, že ani neuvádza žiadne varianty, hovorí, že no tak dal to mašine. On často tam píše, že môj železný priateľ, takže železný priateľ sa pozrel na kon G4, aj po kon G4 stojí mobilný silný útok a ten čierny stojí fakt na hranici prehry. No, ale botvinník našiel ešte také tvrdšie riešenie, zase je to jak tie údery tým hladivom teda. No nie, Bc7 to nie je teda, no, tentokrát. Bc7 je predčasné, ale je to spojené s myšlenkou vniknutia na 7. rad, teda napoviem to. Dáma G3. Dáma G3 sa stalo. Čiže bielý ide na tú sedmičku, ide tam takou nejakou oklukou, ale v podstate najkračšou cestou v danej pozícii. Dáma mierí na G7, veža mierí na C7. Všetko stempané. A tu to už ani nehovorí o nejakých alternatívach, ale ani nevidno. Ako, no, nemá alternatívu. Dáma G7 príde na každý rozumný ťah, no na král F8 príde tá vidlička na D7, samozrejme, to vôbec nemôže hrať. No tak FE. Dáma G7, zase veľa iných možností nie je, ako veža F8, no a teraz veža C7. No teraz pokiaľ černý ide dáma D6, že pokrie mat, tak je vezme strelca. Čierny teda pustí ten svoj posledný tromf do hry, zahrá D3 a na to príde veža A7 kľudne. Hrozí mat. Tak čierny ho nejako musí pokryť, ledva sa kryje a teraz zoberiem ešte aj tohto pešiaka. To nie je nejaká hámičnosť, no teraz hrozí dáma G6 s matom, že? Alebo dáma H5, to nemôže nejak veľmi dobre pokryť. Tu na podľa všetkého černý dostane aj priamo mátor. No čiže z toho všetkého vychádza vlastne to, že černý bude musieť za tú väžu na C7 bude musieť odovzdať dámu. Prišlo dáma C7, dáma C7. Lietať by si tu riešiť. Idem za C7. No, bielý má výraznú materiálnu prevahu a najmä problém je v tom, že ešte nejakí tí pešiaci budú padať a že čiernemu aj chýba nejaká veľmi koordinácia tých figúr. No. On mal by nejakú šancu proste klásť ďalej odpor a nejakým spôsobom ešte sa brániť, ak by dostal tú väžu do hry tak, aby podporovala toho voľného D pešiaka. No tak také niečo sa ale nestane. No, strelec D5 prišlo, na to dáma krát D5. D3. Dáma E3. No a už vidíme, že teda ten pešiak asi už nebude dlho na tomto svete. On ešte skúsil C4. Na to prišlo B3. Veža F7.
Černý je ochotný obetovať aj toho strelca, no tak ako aby kládol odpor nejaký, aby pokračoval party, tak ako keby sa vrátil strelcom na D5 po dáma bere D3, stojí úplne na prehru, to je beznádej, lebo bielý má dámu a dvoch pešiakov za vedľa strelca. No. Tak radšej ako ide obetovať strelca, aj nejakých pár pešiakov bude mať menej, ale tí jeho pešiaci predsa sú ďaleko postupli a môžu dámu tam pripútať. Na B bere C4 chcel zahrať veža D7. Dáma krát D6, král D8. Boh vie, ako to stojí. No, možno je vyhratá aj nejaká peštovka jednoducho, že vezme na D7. Ale popri to, že ani nechcel riešiť. No. Čo sa? Veža D7. A teraz skromne dáma D2. To je ten problém. Ten strelec vlastne neutečie. E5. No a teraz teda prišiel čas konzumovať král F2. No, tuna tiež vznikne peštovka, čiže tu môže hrať C3, bielý vezme na C3, D2 a bielý na šach dámom na C8. Zlikviduje čiernu vežu a potom zadrží toho pešiaka na D2. No, čiže to je úplne beznádejné. No a keď tento variant nevychádza, tak vlastne celá tá protihra čierneho končí. Král E7, teraz došlo král E3, král E6, no a už biela dáma môže ísť do. Už nemusí strážiť tých pešiakov, už môže normálne na C4. A zase no, na D2 môžeme asi aj zobrať na C4 a nejak sa tam prešachovať, môžeme aj na D2 zobrať, no peštovka je výhrada v každom prípade. C7, král D2. Že už veľmi spoľahlivo sú tí pešiaci zablokovaní, no a bielý má svojho voľného pešiaka. Ej, vešiel teda takto ešte, bielý má svojho voľného pešiaka, ten sa aj ženie kúpe. Tu sa vzdal čierny. No, tu už ako ďalší odpor nemá veľmi význam, lebo ten pešiak sa valí do dámy a ako keď ho aj čierny zoberie, tak to bude za tú cenu, že týchto dvoch pešiakov postrás a už ako dámo proti, vežo proti dáme, ako nedokáže klasť odpor. Že to ukazuje aj vlastne, že čím ten Botvinnik v podstate predčil tých svojich súperov, tak Eyve bol jeho veľkým konkurentom v tých predvojnových časoch. Jako on nevedel na ňo nejak veľmi zahrať, mal s ním myslím aj negatívne skóre. Mám pocit, že sa mu nepodarilo vyhrať s Eyvem partiu až do toho 5 zápasov majstra sveta. Jako, a jednu alebo dve prehral. Ale tak ako povedzme Fischer neporazil Spasského pred zápasom v Reykjaviku a ešte aj tam prehral prvú partiu a druhú kontumačne, tak už bol on veľmi dobre pripravený Botvinnik a ako, ešte jednu partiu vyhral v takej poloslovanskej. Mám pocit, že Eyve ho z tých 5 partí porazil len 2-krát. Teda. Ale to je také trošku, ešte jednu partiu bielými, mal vlastne z tých 5 partí mal 3 biele. Jednej partii bielými vlastne si zabezpečoval ten titul majstra sveta. Tým, že ju remizoval, sa stal vlastne nedostihnutelný, tak ako spravil nejakých 10 krahov a ponúkol remizu. No a Eyve, som hovoril, on bol jednoznačne posledný v tom turnaji, bol asi na minus 8 alebo minus 10, proste on v celom turnaji vyhral hada dve partie a prehral strašne veľa. Teda. No, sa ukázalo, že už na tých ľudí, na tých nových, on bol aj najstarší, myslím, tých účastníkov, že už na tú mládež veľmi nemá. Teda. OK, a druhá partia bude z jedného preboru Sovietskeho zväzu. No, Botvinnik hrával tie prebory, hrával aj po vojne, aj keď už bol majster sveta. No. A pravda, nie vždy vyhral. A táto partia, myslím, je z takého preboru, ktorý nakoniec aj vyhral, ale tiež bolo teda po ohromnom boji a bolo to až po doplňujúcom zápase s Tajmanovom. No. A to ešte k tomu muselo dojsť tak, že Tajmanov v poslednom kole prehral a Botvinnik vyhral. Že tam ako, on bol taký, akože dokázal proste, mal silnú vôľu, dokázal sa presadiť aj v takých situáciách, kde by iní možno zložili ruky.
Partia je taká celkom zaujímavá. Pravda, nebola s nejakým priamým konkurentom. Dneska už to meno Goldenov už asi nikomu nič nehovorí, priznám sa, že ani mne. No, on možná jeden, dvakrát hral v tom šampionáte Sovietského zväzu. To boli veľké a silné turnaje. Tam hralo, povedzme, 18 ľudí a hral sa na 17 kôl. Celý turnaj trval, neviem, 2 mesiace, alebo kôl sa pomali aj so všetkými voľnými dňami a dňami dohrávania a ja neviem či. To partia z druhého kola a Botvinnik je bielý. Hral sa v roku 1953, ak sa nemýlim teda. Nie, v 52. Ono tam nejak to bolo, bol to 20. prebor Sovietskeho zväzu, ale tam niektoré tie preboji sa dokonca ani nehrali nejakože v rokoch, na ktorých nejak im to nevyšlo, povedzme, tak sa to uskutočnilo sa to buď o rok skôr, alebo sa to uskutočnilo v januári a hral sa prebor za 52. rok, sa hral v januári 53 a podobne. Myslím, že aj tento bol taký, že to tam nesedlo. No, Botvinnik nehrával moc E4 do svojej kariéry, teda no sem tam áno, samozrejme, ale čo už aj bol majstrom sveta, tak ako dominovali v jeho tvorbe, však sme videli aj tú predchádzajúcu, ako dominovali jednoznačne zavreté hry. A potom už aj hrával také veci čiernymi, hrával povedzme Pirca ku koncu svojej kariéry na E4, D6 a G6 a bielými hrával Vojte Fianchetto. To k tomu v tejto partii nedojde, pretože po D5 strelec G2 čierny zobral na C4. No ale pokiaľ by pokračoval čierny jazdec F6, čo je tiež jeden štandardný ťah, tak je celkom možné, že Botvinnik zahral, vyreagoval P3. To dvojité fianchetto je taký spôsob boja vlastne, že tam, najmä ešte z časov Botvinnika, tam nebolo nejak veľmi veľa teórie, ľudia to tak príliš nepoznali. A tým, že teda ten bielý vyvinul tých strelcov nie tak štandardne, ale ich fianchetoval, tak dosť dlhý čas ešte dokáže udržať napätie v pozícii bez toho, že figury dojdú úplne ako do kontaktu. Čiže pre toho čierneho dokáže ten čierny asi vyrovnať hry, ale nedokáže úplne otupiť tú pozíciu. Ja to taký dlhý úvod k tomu hovorím preto, že túto metódu použil napríklad práve Kasparov vtedy, keď prehrával o ten jeden bod v tom roku 1987. Hral zápas s Karpovom, 23. partiu zápasu prehral, prehrával 12-11, mal biele v poslednej partii a potreboval vyrovnať na to, aby teda obhájil titul. A nechcel ísť do nejakej, v tom zápase väčšinou hrával práve C4, hrával anglické a tak, ako, ale nechcel ísť do nejakej okamžitej prestrelky. No. Takže to... No, alebo do nejakého Katalána, alebo do nejakej hlbokej teórie, pretože ako počas toho zápasu cítil, že ten Karpov je fakt dobre pripravený. A pokiaľ pôjde do nejakého teoretického variantu, tak to môže to skončiť nejakou sterilnou remízou. Proste, že to napätie toho boja sa vybije v nejakej taktickej zápletke a možno aj získa nejakú nič nehovoriacú prevahu, ktorú nebude môcť uplatniť. Tak si zvolil, ako podľa Botvinnika zvolil si vlastne práve to dvojité fianchetto, hral taký systém, kde dlhý čas udržiaval napätie na šachovnici. A podarilo sa mu aj dostať Karpova do časovej tesne a podarilo sa mu nakoniec aj tú partiu vyhrať. Teda. No, boli tam také momenty, akože robili aj obidvaja chyby. No, veľké napätie plodí aj chyby a čím väčšie, tak tým aj väčšie sa chyby. Tak ako Kasparov už dosiahol veľmi dobrú pozíciu, už bol na okraji výhry, potom spravil chybu, Karpo sa mohol ubrániť. Ako ostal by majstrom sveta, no ale ako v tej časovej tiesni to nenašiel tú správnu obranu, prerušil pozíciu v koncovke bez pešiaka. Takej, kde teda ešte mohol klásť odpor, ale už to bolo ťažké teda. No a ten Kasparov teda bol namotivovaný, to zanalyzoval to lepšie ako Karpov tú prerušenú pozíciu a aj teda uplatnil tú prevahu, nakoniec zápas skončil 12-12. To je všetko história. Počul som aj také názory, že to bolo samozrejme dohodnuté a že tie dve partie, lebo 23. vyhral Karpov a 24. Kasparov, že to bolo nejak ako dohodnuté dopredu.
aby sa ten zápas dramatizoval a tak, ako každý, vlastne dovtedy každý vyhral len po dve partie, alebo po tri, to neviem presne, ale ako bol to, myslím, to už boli čtvrtý vzájomný zápas, už ľudia boli otrávení, stále hral ten Okatis tým ušatým a ako ešte aj tých rezultatívnych partí bolo málo a komu sa na to chce pozerať, tak že vraj, no, tak to je také, jedna pani povedala, ako. Dnes už vtedy uplynulo dosť rokov, ako uplynulo už 25 rokov odtedy a čo ja viem, no, môže byť áno a môže byť nie. No. Hovoril mi to Michal Konopka, ktorý vlastne študoval v tom čase v Rusku. Ako on práve študoval v Moskve na nejakej tej obdobe nášho FTVŠ a študoval ako šachové trénerstvo, čiže on ako bol. Ten zápas sa síce nehral v Moskve, ten sa hral v Sevilie, ale ako bol v tých ruských alebo sovietských tom, v tých dobách ešte šachových krúhov a tam sa to tak nejak otvorene sa to hovorilo, alebo viac menej. Či je to pravda, neviem. Poďme následne k tomuto radšej. Vždy si tie otvorené ústa, tak No, Čierny pravda nešiel do toho dvojitého fiančeta a hneď riešil pozíciu tak, že zobral na C4. To nie je to špatný ťah. No, ako nejakým spôsobom brániť ten bod D5, jazdec F6, C7, potom C6 alebo B6, CB7, no vedie to k tým variantom, čo som spomínal, to dvojité fiančeto, tam ten bielý má možno nejakú takú ľahkú iniciatívu a najmä môže dlho toho supera masírovať. Celkovo možno pochopiť toho Goldenova, že chcel nejak proti takému pozičnému tanku, jak bol ten Botvinnik, chcel nejak rýchlo vyjasniť tú pozíciu v centre a aby sa to nejak čo najskôr zadefinovalo. Jako. No a koniec koncov táto štruktúra sama o sebe pre Čierneho nie je zlá, dôležité bude zase, ako vyrieši otázku vývinu tohto strelca. Dáma. No teraz prišiel zvlášť. Povedal hodne zvláštne, teraz sa predstavil dámu. No, tak to isté nie je to prvé, čo nás napadne teda. No, lebo toto je teda vyložené pole predurčené pre ľahké figúry. A najlogickejšie asi je jazdec D7. No, dáma berie C4, teraz povedzme jazdec F6, takto nejakým spôsobom takto dokončiť vývin. Neskôr Čierny zase môže sa snažiť o vyriešenie vývinu toho strelca pomocou A6 B5 alebo A6 veža B8 B5. Strelca dá na B7, musí sa presadiť C5. Táto pozícia, možno to debere C4 predstavne trošku predčasné, lebo toto je teoretická pozícia po jazdec F3, ale tu na ten bielý nemusí sa ponáhľať tým jazdec F3, aby si uchoval ten tlak po tej dlhej diagonále, aby ten čierny nemohol hrať hneď nejak to A6, B5. Napríklad, keď bielý to robí tak, akože však nám na dedine hovorili, že sa treba rýchlo vyvinúť, tak zahrám jazdec F3, C5, spravím rošadu, však na dedine hovoria, že sa treba rýchlo vyvinúť, a čierny zahrá B6. A teraz už nemá problémy čierny. Ďalší ťahuje CB7. Pohodička. Nejako. Alebo teda, no dobre, no uskočí mi niekde, ja som dobre, pôjdem veža B8 a sa si nezahrám neskôr. Ale hovorím, asi by to Botvinnik a aj neskôr iní hráči by to asi robili inak. Najprv by potom pokračoval kon C3, potom D4, alebo možno B3, CB2 a tak. No a ako dobre, čierny, možno aj provokatívne by som zahral jazdec H3 a spravil rozšatu s tým, že nechám si otvorenú. Čiže povedal by som, že no ale ja som hovoril vlastne, že po strelec, keď by nebral na C4 okamžite, tak je možné, že bielý by zase reagoval ťahom B3. No. Ono je to také, že ešte keď bol strelec na G2, ja idem jazdec F6, pokiaľ ide hneď B3, tak vtedy môžem zobrať na C4 a po bere C4 mám dáma D4, čo vlastne získam pešiaka. Otázne, no, akože mal by tam asi bielý kompenzáciu za toho pešiaka. Teda. Čiže je to také, to je taká teoretická otázka, že kedy brať na C4 a že či teda čierny dosiahne tie varianty s tým jazdcom na F3. Tu na ten bielý rozhodne to jazdca na F3 hneď dávať nemusí. Možno je to aj lepšie ho tam nedať okamžite. Ale tento ťah, čo urobil, teda nie je príliš šikovný. To dáva D7. Ja ešte spomeniem ďalší ťah, ktorý vyzerá tak, ja tu hovorím, že jak vyvinúť strelca CO2. Však si myslíte, že asi mi šíbe, že? Však ho vyviniem ho takto, nie? No
No, a čo má byť? Tak tu stojí skvele. No, nie je to celkom tak. Zahra Vili jazde. Tá pozícia černého nie je taká harmonická. No, to, takto by to zhralo inak teda. No, takto sa mu to ľahšie aj vyvíjí a všetko. Keď je to poďme stojí takto, tak už hneď teraz má problém. Nie ja tam s tým, že môže mať nejaké kone, to Bielý si vie možno ošetriť, aby ako nedopustil také. No. Čiže Sd7 už nie je taký úplne ideálny ťah. No a dáma D7, no uznajte sami, to už tak nevyzerá, už odprí to príliš dobre. Dáma B4, no, samozrejme. C5. No a to, čo som hovoril, že teda ako keby po kon D7 dáva C4 kon E6 by Botvinnik asi by nehral kon F3, no ani teraz nehral kon F3. No. Na kon F3 ten čierny pomerne jednoduchšie sa bude môcť asi aj vyvinúť. On zahral taký trošku zvláštne vyzerajúci ťah, jazdec A3. Tak ono to C4 je pomerne lákavé pole pre jazdca. No. Bude musieť teda ešte to dámovo odísť. No má, je to spojené aj s takou konkrétnou myšlienkou. No, je možné, že teraz že čierny má zahrať normálne koň F6, povedzme. Koň F6 a potom dá strelca na E7 a spraviť najprv teda krátku rozčadu a potom rieši nejaké veci. Ale čierny zahral ďalší prirodzený ťah, zahral jazdec C6. No a na to Botvinnik, to mi práve aj jedna z ďalších ideí, to ťa hľadiace zahrie, že kryje bod C2. No, on zahral dáma B5. Sice akoby priamo nič nehrozí teda, ale no predsa len, ako rád by možno zobral na C6, zdvojil tých čiernych pešiakov. A pokiaľ čierny tomu bude čeliť, tak priamo čiaro, akože uskočí jazdcom, na B4, na D4, tak to dáma bere D7, bude musieť brať kráľom na D7. Lebo pole C2 je kryté. To vlastne ho pokryl do zásoby tým ťahom jazdu za A3. No, napriek tomu možno toto mal čierny hrať. No, jazdec D4 je legitímny pokus, dáma bere B7, dáma bere D7, kráľ bere D7. Tak toho kráľa potom umiestním niekam na C7, alebo po Sd6 na E7. A budem pokračovať vo vývine. Ďalšia možnosť je pokračovať vo vývine rovno, zahrať nejaký normálny ťah, ako napríklad koň F6. A po Sc6, dobre, zoberiem B bere C6, no vlastne dostanem tú istú pozíciu, čo dostal ten Golden, dostal Party s nejakým tým tempom navyše. Party sa stalo A6. To je také, to predsa len asi to trošku tomu Botvinnikovi hraje do karáda, vlastne na to aj to bolo vyrátané celé to jazde za A3 a dáma BE5. Čo teraz? Pokiaľ tá biela dáma uhne, si povie, že dobre, tak ja idem na A4 trebárs a stále teda chcem zobrať na C6 a tak čierny pôjde asi koňom na E7. Už není napadnutý koň E7, vlastne hneď to hrať nemohol, lebo vysiel na C5. No, ale teraz už není napadnutý na C5 a potom ďalší ťah môže byť veš B8 a B5, normálne dokončí vyvíjť čierny. A tá biela dáma tam poletuje tak, jak špinavé prádlo, no aký to má význam, že? Ale on mal niečo za ľubom, to nebolo také, že úplne také, že však kopnite si do mňa ťahom A6, to nebolo, no. Dáma B6? Dáma B6 mi tiež asi nevadí, no to môžem potom uhnúť tým jazdom. Sc6 nie? Sc6. Sc6 sa stalo aj. No, teraz má čierny tri možnosti. No, asi najslabšia je zobrať dámov na C6. Keď vezme dámov, tak bielý vymení dámy, no bude mať lepšiu pešiakovú štruktúru, nemusí sa ani tak veľmi obávať tie černé dvojice strelcov a nejaké hry po bielých poliach a podobne. Čo vlastne bol plán na A bere B5?
Lebo teraz, keď teda vezme na D7, tak tu má čierny dvojcu strelcov, má tú falangu na to, tu má čierny výhodu. No, len on to takto nemyslel samozrejme, on chcel zobrať na B5. Tu nás získava pešiaka bielý. Čiže ten strelec neberie krátko šikmo dopredu, ale ide krátko šikmo dozadu a bielý získa pešiaka. No, je pravda, že za toho pešiaka by asi aj mal nejakú kompenzáciu ten čierny. Čiže toto bola možnosť, no možno mal risknúť toto pokračovanie. A teraz poďme jazdec F6. No, môže ešte zahrať ešte jeden ťah, nejaké povedzme, ja neviem, konf 3, dobre, SD6. Tam strelec bere D7, strelec bere D7. Čiže budete hrať s pešiakom menej, to má za to tých dvoch strelcov, má otvorenú tú A líniu, potom môže nejak pokračovať B5, C4 a tak, ako s nejakou aktivitou za pešiaka. Či je to dostatočná kompenzácia, ťažko povedať, no v každom prípade proti majstrovi sveta, nejaký Goldenov, čo bol možná majster, ani nie medzinárodný majster, odvážiť sa k nejakej obeti pešiaka asi v 6-7 ťahu, to bolo na diosi. Čiže zahral teda ten ťah, ktorý sme ešte nespomínali, zobral normálne na C6 pešiakom. Ponecháva si dámy na šachovnici, aby teda mohol nejakým spôsobom, aby nejakou aktivitou, nejakou útočnou hrou mohol kompenzovať tú rozbitú pešiakovú štruktúru. Tak aj prišlo dáma A4. A čierny šiel bez B8. No veš, B8 je užitočný ťah, akože ak vieš, že ide ako to, že čierny teda má škaredy, má tých pešiakov, ale zase nejaké plusy za to má. No. Jeden z nich je tá dvojica strelcov a druhý je aj tá otvorená B línia. Čiže veš, B8 je celkom logicky aj dobrý ťah. Navyše, ten čierny, pokiaľ teda chce mať nejakú kompenzáciu za tohto dvojpešiata škaredého, tak by mal by sa zaktivizovať v centre. Okamžite to ale asi nejde. Na E5 príde kon C4, no a hrozí kon B6 a visí aj pešiak na E5. No, a pokiaľ to teda odrazíme jedným ťahom tieto dve hrozby, tak tú jednu sme neodrazíme vlastne. Teraz môžem zobrať na E5 aj tak. Čiže veš B8 pripravuje E5. No pravda, botvinník to tak hneď ako nedohodl. Asi to je F3 a prišlo F6. Čierny chce hrať E5, je to aj priamo obrana proti ťahu, asi to je E5 teda. C3. No koň E7, tak ako už iný spôsob veľmi vyvinu nemá, ten čierny ako aktívne rozostaví tie svoje figúry. Koň C4, teraz prišlo E5. Toto som vlastne spomínal, akože to bola taká botvinník za čiernych rád, hrával tieto pozície, pravda nie s tými zdvojenými pešiakmi, ale takúto nejakú štruktúru. No, tam ako vedel dobre narábať s tou priestorovou prevahou. No tu ten čierny má zničených tých pešiakov dámskeho krídla, no ale tak určitú kompenzáciu má, ten bielopolný strelec je silný. No, je fakt, že zatiaľ zaostáva ten čierny vo vývine a ešte mu nejakú chvíľu bude trvať, kým teda tie svoje sily skoordinuje. Bielý šiel SD2. Z tohto je jasné, že asi bielý nevidí svoju budúcnosť, svojho kráľa v tom, že by spravil krátku rošádu. Krátka rošáda, niekedy príde čierny strelec na H3 a niekedy v ešte tragickejšej budúcnosti by sa mohla objaviť aj dáma na G2 a to by bol mat. No, čiže tam teda môže mať ten král problémy na tom kráľovskom krídle kvôli tým oslabeným bielým poliam. Predsa len bielý vymenil toho svojho strelca, fiančetovaného, domovníka, jak sa nazýva niekedy v šachových kruhoch. A bez domovníka je ten dom nie je chránený dostatočne teda, no. Jako ja nehovorím, že po rošade by dostal vynútenie mat, ale ako určité riziko by tu bolo. Čiže on uvažuje skôr tak, že by spravil dlhú rošadu, pokiaľ by to bolo možné. Alebo teda počka s tým kráľom v centre a zatiaľ bude hrať, ako sme v C1 a bude sa snažiť natlačiť sa na tých zdvojených pešiakov, nejakého toho pešiaka dobiť a kráľa riešiť až vtedy, keď už niečo s tými slabinami čierneho spraví. Jazdec B5.
No dobre, to je taký tiež logický ťah, však Černý tiež nejako chce pokračovať vo vývine, stredo sa dať nájsť 7 kráľa, odpratať na kráľovské krídlo. Ale toto nie je dobre pole pre jazdca, lebo tak tu ho vieme napadnúť na tom D5. Šikovnejšie je asi ísť na F5. S tým, že teda aj tu vie biely zahrať E4, to áno, ale tak dobre, vtedy pôjde kon na D4. Po výmene na D4 sa už tí černí pešiaci vyrovnajú, keď už nič iné. Čiže kon F5 je asi silnejší ťah. No, neviem, ako hodnotiť túto pozíciu. Nie je to také jednoznačné, že biely má výhodu. No tak má lepšiu pešiakovú štruktúru, to je vidno, áno, ale akože o nejakú ako hmatateľnejšiu výhodu by ešte musel bojovať. Potom to jazdec D5 to také sladké nebude, ako teraz prišlo sa A5. Pomaličky odoberá polia tomu jazdcovi. C7 a teraz E4. Takého koňa v centre sa nechce nechávať, bielý ho napadá. No teraz čierny. Čierny teraz ustúpil, ja som na B4, to je veľmi lákavé. Jazdec B4, ale ten jazdec je fakt na stratenej várke. Lepšie bolo ísť na C7. Teraz nejaké koň B6. Na koň B6 príde dáma berie D3. Dáma berie C6, kráľ F7. A tam nič okamžité nie je. No, visí na C7, ale aj bielý visí na F3. Tam práve ten černý naopak možno aj stojí lepšie. Takisto pokiaľ teda obetuje bielý figuru na E5. Zobere na E5, F5, jazdec krát E5, ešte aj na C6 zobere, no bude mať troch pešiakov za figuru, ale výhodu mu to nedá, ale aj kvôli tomu, že vlastne tým ťahom E4 tí jeho pešiaci vlastne už nie sú natoľko pružní, už akože v tom centre vlastne už nemám možnosť postaviť E3, D4, na D4 bude je skôr diera vlastne po E4. Čiže nejaké kone E5, F5, kone E5, dáma D6, zobere dámov na C6, vymením jazdec krát C6, no dobre, pôjde vežou na B7 a potom zahrám kone E6. A títo bieli pešiaci stoja tak. Nie, to už dobre, no. No ale bieli by pokračoval by asi jednoducho spokojne. Tak, dobrého šádu by spravil. No, s tým, že na nejaké, čo to neviem, či je najlepšie, teda tu nás spomínať na kom B5, no tak na kom B5 zahrám jazdec B6. A potom zoberiem na C8, zoberiem toho bielopolného strelca, toho kvalitnejšieho strelca, čo nemá oponenta, toho, čo sme sa báli, že by spolupracoval pri tých matov na G2. No a bielý má tú lepšiu pešiakovú štruktúru, no potom postupne, nejakým spôsobom, keď sa skonsoliduje a postupne nejak sústredí sily, povedzme, proti tomu pešiakovi na C5. Napríklad strelec D2, kráľ B1, veš C1, C3. No, bude to dlho trvať teda, no, ale má prevahu biely. Takto ale mal čierny hrať, lebo to, čo urobil, on skončil teda, ja som na B4, ja som to hodnotil ako stratenú várku. Čo sa stalo teraz? Vôbec nevyzerá, ak stratená várka, však ako na D3 nám padá pešiak, však to je tragédia. No, alebo teda, dobre, no pokiaľ je nútený zobrať na B4 biely, no tak môže černý brať aj vežou, aj pešiakom, v obidvoch prípadoch má protihru. Stratená várka to však je teda. D4. Na D4, dobre, na D4. Máme ešte malší kon D3, aj na C5 sa môžem vrátiť a tak, no. Kon B6. Môžem zobrať dámu na D3. Na C6 som ešte krytý.
A po dáma D3 vy si na E4, na F3, kon C2 však hrozí, čo je vážna hrozba. To dobré nebude. D3 je kryté nepriamo, no si nemôže veľmi dobre zobrať, no. Bo ja si C3, ja cez D3, neviem, či mám teraz ísť na C2 kráľov, ale nemusím ísť najmä, no. Na kráľ C2 mi dá kon B4 šach a musím to tam počítať, že sa B4, veď B4, pokud jak to stojí. Môžem ísť na B1, ten jazdec sa z tej väzby nevymotá jednoducho. Čiže jazdec krát D3 nejde. A keď nejde jazdec krát D3, tak vlastne po A3 ten jazdec nebude mať kam ísť. Preto je to teda stratená varta. Jazdec bere D3, král B1 a ďalší ťah je dáma A3, no a čo s tým jazdcom? No, to už nerozchodí. Tak prišlo dáma G4. No, bielejšia konia 1. CD7. A teraz došlo A. No tak ten čierny jazdec, ako on dúfa, že sa vrátil, no tam bol. Teraz má možnosť sa ešte vrátiť, teraz má taktickú možnosť, vlastne na ebere D5 príde C bere D5 a čierny získa figuru späť. No len to je iba na chvíľu teda, žiaľ pre čierneho, to je iba na chvíľu, lebo potrebník kľudne odišiel toho dámov. Máma C2. A teraz prišlo veža P5. A dáma odišla a ten jazdec nemá tú možnosť teda. To je ten problém. Jazdec je vlastne chytený v strede šachovnice. No väčšinou jazdec v strede šachovnice má 8 polí, na ktoré môže ísť. Tak tu na F6 nemôžeme ani E7, pretože tie sú obsadené. No ale tých ostatných 6 je zase kryté bielými figurami. Čiže vlastne ten jazdec je synom smrti, jak sa hovorí. No, on ešte sa skúša sa mykať. Ako tak zahral veža B5. Pravda, teraz bielý môže zobrať figuru. On to neurobil, a inak ani sa mu nečuduje, lebo zase to branie figúry, zase tam tá pozícia čierneho, vlastne on získa takú pozičnú prevahu. Môžem zobrať, no teraz pravda, môžem s tempom odstúpiť jazdcom, aby som mal čas ustúpiť tým strelcom. Čierny pôjde dámov na E6, alebo strelec D2 pôjde spraviť rošadu. Tu má len pešiaka čierny za tú figúru, ale pozrite sa, aké má pekné centrum, má tých dvoch strelcov. Ja nehovorím, že má plnú kompenzáciu, ale nie je ľahké uplatiť tú prevahu. Nie je to rozhodne také úplne, že samozrejme, že to bude automatické. Čiže Botvinnik volí iný spôsob, on sa bude snažiť otvoriť hru, ten jazdec z toho D5 neunikne. Bude môcť z toho D5 uniknúť len za cenu ďalších nejakých pozičných ústupkov. Čiže počká on s tým brániť toho jazdca. Neponáhľa sa. Chce najprv zosiliť pozíciu, a potom ho zobrať za výhodnejších okolností. Keď sa mi to aj podarí zrekonštruovať, že tak začal ťahom F3. Dáma E6. A teraz kon G2. Pokiaľ si čierny rozmyslí a povie: no dobre, ježiš, ja sa tak bojím, že strátim toho jasa, ježiš, aké to je hrozné, aké to je neuveriteľné, tak dám mu radšej kvalitu. Veď zabere A5, na to príde E krát D5 a potom zobere jascom na A5. No záväžu to už nestojí, teda tá pozícia. Zase je iné mať jasa menej za pešiaka a je iné mať väžu za pešiaka. Čiže prišla rozšáda. No pokiaľ teda to bude riešiť tak ten čierny, že si povie, dobre, tak uvoľním pole pre jazdca, zahrám nejaké SF8. No, tak on zahrá F4 biely, to vlastne pripravoval tým ďalom kon G2, teraz veľkoslávo ustúpim na E7 a príde F5. Dáma G8, jazdec D6 mat. Čiže
ako takéto pomocné varianty tiež ho nezaujímajú. Čiže ono, ten čierny, svojím spôsobom už vlastne tú figuru asi nevie nejak veľmi zachrániť. Urobil rozšak. A Botvinnik stále toho jazdca tam čierny, aby teda uchoval nejaké, stále nemá kam ísť tým jazdcom. Také frustrujúce, no tak ako teraz konečne pripravil si akoby ústupové pole pre svoje jazdca. Ale vieme, že zase ani teraz ešte nie je ideálne nejaké to konečne, aj tu je F5 pomerne silné stále. No len tu napravda Botvinnik už vlastne tými dvoma ťahmi, či troma tými jazdcie zvaleža je 1 F4, už pripravil vlastne si pôdu pre likvidáciu toho jazdca. Tak teraz, ale začal teda takto, zobral na F5. No zase nejaký koň E7 ústup, to je koň F4, tam sa to všetko balí na ňo, tak teda čierny dôsledne už berie. A teraz teda vzal. A teraz na C berie z F5 príde veža krát E5. Dáma H6 sa stalo fakt. Pardon, C berie D5 sa stalo skutočne. A ja tu rozprávam nejaké rozprávky, lebo on zahral jazdec F4 zahral. No čiže teraz celé to centrum čierneho, tá kompenzácia, ktorú dúfal za tú figuru, celé centrum je pod útokom a padá. Tam a H6 sa stalo teraz. No a teraz teda pomerne jednoduché riešenie je jazdec krát E5. Na veža A5 je jazdec krát D7. A po veža krát B2, no môže bielý aj zobrať asi na B2, no tak bude mať veľa materiálu za tú dámu. Ale nemusí ani. Môže ísť možno aj dámu na C3. Alebo môže jazdcom na D7 zobrať, to je možno ešte lepšia verzia toho. Čiže jazdec E5, veža B2, jazdec krát D7, veš C2 krát C2. A visí tá veža na B8, zároveň visí aj pešiak na D5. Tam má bielý materiál prevahu, malo by to asi stačiť k výhre. A Botvinnik ale našiel inú cestu k výhre a vrátil získaný materiál a zakončil partiu útokom. Tak zahral veža krát D5. D4. Veža krát H5. Takto to myslel. A dobre má rozostavené veľké figury, pretože po nejakom ústupe dámy príde D krát C4 a bude hroziť mat na H7. No mat, no. Bude vysieť pešiak H7 a bude napadnutá zároveň aj čierna veža. Ani nie je veľmi jasné, kam má ísť, no tak ako keď by šiel, ja neviem, na C6, tak nebere C4, teda zrovna vychádza s veľkou sílou. No, nebere C4, veď B2, dáma krát H7. Musí ustúpiť, išlo na to 7 a teraz prišlo DC4. Klasický odkrytý úder, dá sa povedať, alebo dvojitý úder, napadnutá je veža B5 a bod H7. Tak čierny, ako, ak sa nechce vzdať okamžite, tak musí hrať tak. No tak teraz celkom isté je silné aj brať jazdcom na G6. Tých cest k výhre asi bude viac. No. A Botvinnik si vybral takú, ako to trošku protirečí tomu, čo hovoril, jak slabo kombinuje, vybral si takú kombinačnú cestu, ako zahral veža D7. Dáma berie D7 a teraz jazdecká G6. No, po HG6, dáma G6 musí čierny predstaviť strelca a vtedy bielý no, má zase široký výber pomerne, no, môže brať na G7, môže brať na B5, no bráni na B5 tak asi najjednoduchšie. Hneď má aj materiálnu prevahu a pokračuje v útoku, tam sú ešte hrozby typu veža H7 a podobne. Takže to nie je obraz ideálny. Tak on šiel veď B6. Už ani netreba nejaké veľmi zložité veci hľadať, ako tu na proste odstráni obradné figury a tá pozícia čierneho sa rozpadá. No, na veža berie F8 príde veža G5 šach.
A ďalší ťak je väža G7, po kráľa 7 väža G7. Poveda G6, ja vezmem dvakrát na G6. A tak on zobral kráľom. A tu zobral diabolo na 7. Aj čiste materiálne, teda bielý vedie na body, má sice kvalitu menej, ale takto sa tu už tak veľmi neráta, ale má za ňu troch pešiakov. Ale najmä samozrejme všetky jeho figury útočia na čierneho kráľa. Ten čierny kráľ je úplne exponovaný a skutočne aj tá partia trvala od len jediný ťah. No, on ustúpil dámu na G4, dostal dáma aj F2 šach. A ďalší ťah bude dáma F7 šach. Pokiaľ pôjde na G8, tak to nebude ani šach, to bude mat, a pokiaľ pôjde na E8, tak dáma F7, dáma E7, dáma C7. Proste to už na tom 7. rade zmatuje toho kráľa. Čiže po dáma F2 partia skončila. Už asi to spravíme tak, že už len nejaké prípadné otázky, ale už asi budeme veľmi o tom Botvinníkovi ďalej hovoriť. No, myslím, že povedal som teda všetkého majstra sveta. A niekedy začiatkom 70. rokov aj prestal hrávať šachy. No a už sa mal ešte stále teda veľké slovo, ako v tom šachovom živote, aj kvôli tej škole, čo mal, a aj kvôli tomu, že vlastne pokúšal sa veľmi dlho sa pokúšal aj vyvinúť ten nejaký šachový počítač. Čiže ak sa ma chcete niečo opýtať, tak prosím kľudne do toho. O titul majstra, vlastne, čo som ešte môžem povedať, akože čo hral tie tri zápasy s Osmyslovom. To bola taká rivalita v tých 50. rokoch, oni hrali strašne veľa partií, aj nejakých turnajov a tak. To bolo niečo, že to prekonal vlastne až potom Karpov s Kasparovom. No, Karpov s Kasparovom zohrali okolo 200 turnajových partií, teda akože veľká väčšina z toho bolo zápasov o majstra sveta, ale bolo veľa aj turnajov. Myslím, klasickým tempom, nerad tam do toho nejaké rapidy, blízky, tam by to bolo ešte vyššie číslo. A pred nimi takáto dvojica, ktorá zohrala takú nejakú stovku alebo stovku a viac partií, to boli práve Botvinník a Smith. OK, nejaké otázky ešte? Máte ešte niečo na mňa? Tak môžem sa spýtať. Nie sú nejaké správy alebo záznamy, ako sa to tomu Botvinníkovi darilo vyvinúť ten šachový program? Takto, on ako napísal aj knižku, ja ju aj doma mám, ako vzhľadom na to, že nie som elektrotechnik, tak ako nerozumiem tomu celkom. Hovorím ja, iba to, čo som hovoril, akože to je také čo sprostredkovanie, čo som pochopil, že on sa snažil v podstate vyvinúť nejaký inteligentný stroj. No. A dnes tie programy fungujú skôr na báze tých rýchlych procesorov, na báze toho prepočítavania všetkých tých možností, ale už sa aj vracajú sa k tej jeho myšlienke a snažia sa už aj toto nejak do toho zakomponovať, lebo umelá inteligencia je veľká téma dneska samozrejme. Tak neviem, no počul som aj také, že akože on bol predovšetkým šachista samozrejme a že tá jeho vedecká práca, že to bol len taký papierový tiger, že on v podstate bol nejaký pseudoodborník. Nemyslím si, že to je tak úplne pravda, ale ako on bol jedným z priekopníkov, pravda, v tom čase, keď to on vyvíjal, tak sa až tak veľmi ďaleko nedostal. On umrel v 95. To už teda počítače existovali samozrejme nejaké a vtedy boli aj šachové počítače, ale dnes si pod šachy hrajúcim počítačom si predstavujeme nejaký software samozrejme. Ja poznáme tie mená, asi viacerí z vás poznáte, že čo je to Rybka, čo je to, ja neviem, Houdini, alebo Stockfish, alebo Fritz, alebo čo. No, pichnem nejaké DVDčko do kompu, alebo si ho stiahnem kdesi z netu, nainštalujem program a teraz mám nejaký interfejs, mi to analyzuje, mi to povedzme pozíciu. No ale kedysi boli tie prvé šachové počítače, boli také, že to bola nejaká elektronická šachovnica a tak, ako my sme tam, ako ľudia, normálne boli tam šachové figurky, tie polia boli nejaké zasenzorované, robili sme ťahy a ten počítač na to reagoval, ukazoval na ikon displeji, ja neviem, že F8 na E7, idem strelcom F8 na E7, ja som urobil ten ťah, som si to rozmyslel, potom som tam čosi zase natlačil ako, a on ďalej reagoval. Tie boli ešte hlavná firma, čo tu vyrábala, bola Mephisto.
boli šachové počítače Mephisto, niekedy v 90. alebo 80. rokoch. No, boli na dosť slabej úrovni. Nemali veľmi schopnosť sa učiť, to bolo také, ako ja neviem, pokiaľ som s nejakým tým Mephistom tej základnej rady zohral, som hral s ním nejakú španielsku, tak bol schopný nejakú španielsku proste zahrať 10 krát za sebou rovnako a 10 krát za sebou ju prehrať 15 ťahov. To je dneska už dávno pasé teda. Dneska sú stroje silnejšie ako človek, no to ako k tomu proste môžeme obdiviť. Ľudí, akože, čo hrajú pekne šachy, počínajú s Magnusom a ako pokračujú s ďalšími silnými veľmajstrami, to je všetko obdivuhodné, všetci sú slabší, jak mašina, čo si kúpime niekde, ja neviem, v nejakom zásielkovom obchode, ako toho Houdiniho alebo čo. No, lebo Houdini sa nemýli, no, Houdini sa nepotí, Houdini nemá osobné problémy a tak ďalej, ako... On iba ako chladne zráta, čo zráta a no hrajú už dneska stroje lepšie ako ľudia. No, už som to aj viackrát asi spomínal na tých týchto. Ide skôr len o to, že akým spôsobom sa s tým ľudia zmieria, dokážu ho vyrovnať a akým spôsobom to dokážu aj využiť, to pozitívne, čo prinášajú za tým počítačom. Botvinník bol tvrdovlády teda v tom, čo presadzoval a ako za svojho života sa mu nepodarilo ísť tou cestou, vlastne tou cestou tej umelej inteligencie. Čiže v podstate, keď umrel, tak aj ten vývoj sa uberal iným smerom. No a čo dosiahol za života, hovorím, to ja nedokážem posúdiť, on umrel v čase, keď ešte tie stroje boli relatívne slabé. Ja mám pocit, že tak prvýkrát, ako hovorí niečo, Kasparov hovoril okolo tých čias, keď umrel, že použil v zápase s Anandom, ktorý hral v 96. A tam teda ten zápas sa nevyvíjal nejak z počiatku veľmi priaznivo pre neho. Myslím, že prehrával bod, ako prehral partiu nejakú, 8 či ktorú. A bol tam nejaký, Anand hral na neho taký zložitý variant otvorenej španielskej. A on tam našiel tam nejakú myšlienku spojenú s obeťou veže a to analyzoval z nejakou z tých raných verzií Fritza, čo už vtedy existovali. A tá mu potvrdila, že... Ale ešte toho musel poriadne navigovať ten počítač. Ten bol ešte dosť veľký chruňo sprostý ten počítač. Tak mu bolo treba do neho krmiť tie správne ťahy. Ale nakoniec navela ten Fritz, nejaká trojka či koľkátka, mu potvrdila, že teda tá obeť veže je korektná. On tam došiel s touto typickou Kasparovovskou pózou, tam nablícal nejakých 15 ťahov, potom obetoval tú väžu. Anand proste červený, zelený, dúhový, ako minul kopec času. Gary v tej partii vyrovnal, ale tú iniciatívu na seba strhol ako v tom zápase. A potom ho ešte porazil asi dvakrát v Račej Sicílskej a bolo vymalované. Čiže tá partia bola vlastne kritická preto, aby sa vrátil do zápasu, ktorý sa nevyvíjal moc dobre. A tam, dovtedy vlastne ľudia používali počítače najmä ako databázy. No ale aj tie databázy boli také, akože nejaká chessbase pred 15 rokmi alebo 18, no mal som databázu, kde bolo 100 000 partií a bol som veľký king. Ako, to som mal veľkú databázu, kde bolo veľa materiálu. No a dneska bežné komerčné databázy začínajú od 5,5 milióna vyššie. Je proste aj z tých historických turnajov, v súčasnosti proste každé, ja neviem, majstrovstvá Ugandy do 12 rokov, dievčat, všetko je v chessbase proste a databáza. No. Človek zahrá niekto zahrá nejaký ťah a online sa to prenáša a v tej chvíli to vie celý svet, alebo teda keď to dávajú ten priamy prenos možno z 15 minútovým nejakým oneskorením, tak o 4 hodiny to vieme všetci. Je to iný svet a to Botvinník už nezažil teda, tieto zmeny. No. Posledným produktom Botvinníkovej školy je ináč Kramník a Švidler napríklad. Kramník chodil k nemu tiež, áno. Švidler. Áno. Aj ináč teda poviem takto, on sa volá Švidler, teda ono, aj Rusi ho píšu, akože je aj šachista Švidler, ten je posledný slabší, teda. Myslím, že hrá za Izrael. Tento Peťa je Švidler.
na budúce to vyzerá tak, alebo tak sme sa nejak bavili s Michalom, že na budúce by sme možno si skôr povedali o turnaj kandidátov. Že smyslová teda odsunieme možno. V podstate, ak teda môžem ti do toho vstúpiť, neviem, koľko ti sledujete turnaj kandidátov. Sleduje niekto? Ja myslím, že väčšina je akože však to však. Bo sú tam pekné fakty, takže aj zíko sme sa bavili. Najbližšia prednáška by mala byť v apríli 24. Tak sa nič nezmení. Áno, áno, áno. A sme sa tak dohodli, že by sme tam mohli zaradiť, alebo Igor teda vyberať si najzaujímavejšie partie. A ešte predtým ešte pustíme, aby som mal otázku, že vyzerá to, že Anan opäť postupí. A či si myslíš, že to bude podobný zápas s Magnusom, ako to bolo v novembri, alebo to bude niečo iné? Tak nechajme sa ešte prekvapiť, no fakt to má dobre rozbehnuté, samozrejme, jediný neporazený, dve kola dokonca bodový náskok. Myslím, že aj nejaké tiebreaky sú v jeho prospech, ako najbližší za ním je Aronian, ktorého porazil v tom mini zápase, či ak, neviem už, čo je teraz rozhodujúce, no minulý rok to bol počet výhier. Minulý rok vlastne postúpil Magnus Carlsen na to, že vlastne prehral, respektíve vyhral, alebo zároveň aj prehral viac partií. No. A úprimne povedané, no vyzerá to fakt, to vyzerá tak, no, zajtra je myslím voľný deň a potom je dôležitá partia, je Kari Akinana. No. Toto keď neprehrá túto partiu, tak mám pocit, že už sa asi na tom nič nezmení. Určite bude ten zápas iný. Bude ten druhý zápas iný, ale tak Magnus bude favorit, samozrejme. Jo, otázka, ja som ináč prekvapený tým Anandovým výkonom, ako určite som ho nepočítal k favoritom do turnaja. No a koniec koncov tesne predtým, mesiac predtým hrali v tom Cürichu, tam Anand skončil niekde v strede, mal myslím minus 1. V tých super turnajoch, čo hral ešte aj pred tým zápasom s Magnusom, tak väčšinou končieval okolo stredu tabulky, poprehrával tam všelikde bielými, všelijakými Nakamurami a Karuánami a takýmito ľuďmi. Ako... No to sú samozrejme silní šachisti, ale akože už na ňo tí ľudia si cítili, si hovorili, čo je aký majster sveta, však by mi mohol byť, ja neviem, nevlastný otec, zarežem ho poriadne a idem do hlavy a rovno čiernymi ho porazím, čo? A bielými ani nehovorím. Ako... No a ten Magnus si ho cvičil bielými teda poriadne. Ako posledné partie predtým, to som asi aj spomínal teda, že vlastne ich skóre vzájomné je teraz asi vyrovnané. Aj po tom zápase, aj po tom 3-0, čo dostal v tom Madrase, ale ako to boli zo starších čias, ako tie prvé partie a ešte tie posledné predzápasové partie, tam mal dve výhry Magnus bielými také, že ho fakt zmietol zo šachovnice. Čiže otázka je, jak sa dokáže s tým, keď bude hrať Anand ten zápas, čo vyzerá byť fakt na nádejnej ceste, že ako sa dokáže s tým vyrovnať, s tým predchádzajúcim zápasom, ako sa dokáže pripraviť. Ja neviem, akože ľudia hovoria, že to je Bože, zase ten Anand bude hrať s tým, že však ho nastre a to je jednoznačné a tak. No, nemyslím si, že to bude až také jednoznačné, ale na druhej strane, keď vidíme, povedzme, jak hrajú ďalší ľudia, čo by prichádzali do úvahy ako víťazi turnaja kandidátov. No, tak keď sa pozeráme, jak hrajú v tom turnaji kandidátov, jak hrajú Kramník, jak hrajú Aronian, jak hrajú nevyrovnanie, no, ako by oni mohli byť súpermi pre toho Magnusa, ktorý je miestami ako robot? No, tak ten vyšší, keď vyhrá ten turnaj kandidátov, fakt vyzerá, že áno, tak ho vyhrá plne zaslúžene, lebo fakt neukázal nejakú slabú chvíľu a hral, čo potreboval. Dobre, dnes nevyhral výhratú pozíciu. To áno, to vieme. Ako. A určite ho to asi aj mrzí, ale nemusí ho to až tak strašne mrzieť. No, tak potom ešte po časovej tiesni proste zopakoval ťahy, keď mal nejaké dva ťahy, ktorými mohol pokračovať v boji a udržal by si výhodu, ale za cenu už určitého rizika, komplikácií a tak ďalej. No, toto sa mu nechcelo ísť. No. Samozrejme si uvedomil, že Aronian s Kramníkom remizovali, že na jeho jednobodovom náskoku sa nič nemení. No, prečo? On hrá to, čo potrebuje. No. Magnus je teda väčší maximalista. Hej, to je pravda. A však kvôli tomu je aj majster sveta, že z neho vlastne vytlačil šťavu jak z citróna, ako v tom zápase, čo hrali v Lani. Proste
hral až do mŕtva hral ako koncovky, ktoré... No tak keď by bol v lepšej forme ten Anand, tak asi a 5 rokov dozadu by to neprehral s nikým, ani nie s Carlsenom, ale s nikým by neprehral také partie, jak prehral v Lani. Čiže keď sa nejak z toho poučí, dostane sa do nejakej pohody, tak zápas môže byť taký akože napínavý a môže to byť tak akože o tom prvom góle zase. No, sa podarí čosi, proste on, ťažko povedať, ako na ňoho hrať, ale nejaká taká metóda je, možno to, čo mu urobil, povedzme, ten Nakamura v tom Zürichu, hral nejaký ostrý variant a koniec koncov presne ten istý variant hral aj Anand z 9. párty zápasu. No len tam to skončilo tou hrubou chybou, ako skončilo to tým, že vlastne zahral nejaký jeden ťah, čo si prezeral a hneď sa musel vzdať a tým pádom bolo 3-0 a už bolo hotovo. No. Čiže keď proste bude v lepšej forme, pohode a najmä si bude, ja som to asi zdôrazňoval možno aj vtedy, keď si bude veriť v tom zápase. Keď si bude veriť, že nie je dopredu odsúdený. Ako on aj v tom prvom zápase sa tiež aj tak vôbec celé jeho vystupovanie, celé jeho vyjadrovanie bolo také, akože no tu nám mám nejakú protihru, tu sa ešte môžem brániť v pozíciách, kde stal vyrovnanie, prípadne ešte aj trochu lepšie. V partii, kde mal najvýraznejšiu šancu, v tretej partii mal výhodu čiernymi, tak ako náhle nezahral, myslím, na jednom mieste nezahral najpresnejší ťah a už len hľadal spôsoby, ako to zjednodušiť aj do revízy. No tak takýmto postojem teda, akože zrovna s Magnusom nevyhrá. Takto možno, jasne, teraz možno doremizuje ten turnaj kandidátov a doremizuje sa k prvému miestu. Tak dobre, ale však ako svoje si už odpracoval. No, keď tí ostatní, keď on má plus 3 a bodový náskok, no tak to nie je jeho chyba, ako keď spraví dve remízy a nikto sa nedostane na plus 3. No. Alebo aj keď sa dostanú, tak vlastne ho v podstate ho nedoberú na ten tiebreak alebo ako. No ale v zápase jeden na jeden tam bude musieť ukázať čosi viac. Tam bude musieť ukázať trošku väčší drive a tam ako 12 remíz mu nič nedá a koniec koncov pre ňoho bude ťažšie dosiahnuť 12 remíz ako pre Magnusa. Magnus bude favorit a možno je to všetko blbosť, možno ho natrie ešte horším spôsobom. No tak teraz ja neviem, som ukázal to, jak mu zahral jazdec F3, B5, B3, C5, E4, obrátený budapešský, aby tú partiu vyhral Magnus na 25 ťahov. To samozrejme tiež, ako toto, je to síce len blízka, ale na sebe vedomí to nepridáva. Každé ich stretnutie nejakú tú stopu na tej psychike zanecháva o tú boxník. No, a on už veľmi, veľmi dlho sa mu nepodarilo s ním zohrať nejakú dobrú partiu tomu Anandovi, že by ho nejakým spôsobom hovoril. Tá tretia partia to bola posledná partia, kde ho dostal pod nejaký tlak. Potom v tej 9. a v tej 9. to bolo také veľmi dvojsečné, to bolo to, čo kedysi Anand vedel veľmi dobre zvládať. On bol akože majster sveta v ostrých, dvojsečných, nejasných pozíciách. Jemu fungovala intuícia perfektne, no prepočet to ani nehovorí, to je akože súčasťou toho. Roky sa hlásia, už to není také dobré teda. No, to svedčí aj tá hrubá chyba. No, ale tá hrubá chyba bola aj dôsledok toho, že vlastne musel vyhrať.